Tak, dobrý večer. Je 11.10. alebo 11. oktobra roku 2019. Od mikrofónu vás srdečne zdraví Norbert Lichtner. Ak Boh dá, tak tu budeme nasledujúce dve hodiny. Ospravedlňujem sa, niečo sa stalo, znielka nebola, snáď to prežijete. Vidíte, že ja som to prežil. Dnešnou témou je mainstream a liberálni fašisti sú urazení, že sú liberálni fašisti. A ešte chcem vysvetliť, bol som v nemocnici, preto sme nevysielali. Manželka vraví, že už som celkom v poriadku, lebo už dneska som bol jedovatý. Čo je samozrejme lož. Nie je to pravda, lebo asi 10 minút potom, ako som sa prebudil z narkózy, som poslal mojim deťom krátku SMS-ku, že stále dýcham, žiadne dedičstvo. Takže ja som sám sebou stále. Dovolte mi, aby som privítal kolegu Ľuba Hudia. Dobrý večer. Dobrý večer, vážení poslucháči i diváci. Zrejme tá minútka ticha to bolo za Karla Gotta. A pokiaľ ide o našu reláciu, október je mesiac úcty k starším, no dnes je taký trend, že progresívne treba starších odstrániť na ceste do liberálneho raja. Infovojna nepodlieha trendom a odmieta neoliberálnu propagandu. Preto počúvajte, premýšľajte a overujte. Tak, poďme sa pozrieť, čo sa stalo a nestalo, dialo a nedialo. Mňa zaujala, ja neviem, Ľubo, či si pozeral, robila tvoja kamarátka. Ja ich mám veľmi veľa, takže musíš povedať teraz, ktorá. Kovačič nejaká. Hey, Kovačič, Hanzelová. Kovačič, Hanzelová. Robila rozhovor s touto Zuzanou Piusi. A je to u nás aj na stránke. Pozrite si to, prosím vás, ak budete mať na to čas, ale nedajte sa odradiť ani výzorom tejto Zuzany Piusi, ani tým štýlom, ako rozpráva. Ale sledujte, akým štýlom teda skutočný ozajstný a nefalšovaný a tí najúprimnejší novinári, ako robia rozhovor. A podľa môjho názoru, lebo neviem, možno bude súhlasiť, nebude súhlasiť, podľa môjho názoru Zuzana Piusi je taký vzor slniečkára. Hej? A ona mala problémy s touto Hanzelovou, vysvetliť jej veci, lebo tá sa jej samozrejme snažila vnúcovať nejaké veci. A vyčítala jej veci o filme, ktorý už je spravený, už s tým nič neurobí Hanzelová, ale snažila sa stále tej Piusi nejakým spôsobom teda narozprávať, že čo a ako. Vravíš, Maťo, že som veľmi nahlas? Búcham? Hej. Nebudem búchať. No a pustím vám dve ukážky. Jednu som vybral preto, lebo je to ohľadne Pavla Foriša, ktorý bude v pondelok v informačnej vojne, tak potom sa môžete, teraz sa zase melú nejaké veci okolo nich, tak sa budete môcť pýtať. A potom tá druhá, no veď uvidíte, posúdite sami, veď prečo nie. Aj bývalý siskár Pavol Foriš. A ten vystupoval v dokumente tak pomerne veselo, on je taký veselý človek. Mm-hmm. A možno až sympatický. Fakt. Pre vás je to kredibilný človek? Vy ste mu verili, čo on rozprával? Ja si myslím, že to, čo robil Jan Kuciak, že sa stretával aj s Forišom, aj so Žiaranom a tie informácie si overoval. A to je vlastne práca novinára, že sa s týmito ľuďmi stretáva a potom si tie informácie overuje. A keď sa ma pýtate, veď to ste vlastne pochopili, že ten film je o predaji informácií a že v podstate to, čo som chcela ukázať, tak to je ten biznis. A to je to, čo je strašné na našej krajine, že tuto si platíme zo štátu, všetci na to prispievame nejako CIS, ktorá dostáva miliardu zo štátu. A keď si zoberete, jak oni pracujú, tak pracujú pre súkromníkov. A v tom sme my ukradnutí. A to je náš problém. To začína už pri tej spravodajskej práci a končí to na súdoch a na prokuratúre. A to je problém. A mňa vlastne mrzí, že sa to tak, že vy toto ukážete, toto podstatné. A tí novinári vlastne vidia to, že Ježiš Maria, bol tam Foriš, ja som v jednom filme s Forišom. Nie, to si myslím, že je problém. Čo ma mrzí, ako, lebo ja si myslím, že my žijeme
v takých nejakých bublinách a to je problém, že sa vlastne tie naše bubliny spolu tak utvrdzujú a tento film je takýto. A neviem, či by som ho dokázala spraviť, keby som na Slovensku žila. Ja som aj nad tým rozmýšľala. Že... Tak toľko k tomu. Ľubo, čo vravíš na toto? Zvláštne, lebo obidve tie stvorenia, ktoré tam boli, to sú tvrdo ultraliberálne, antislovenské a v rámci súčasnej liberálnej ideológie oddané stupenkyne. No ale tak, čo sa dá robiť? Dievčence si veľmi neporozumeli a z tohto pohľadu dá sa povedať, že pijú si jedna aj druhá sú obdivateľky Čaputovej, obľúbenkyne vo Barbie. Tak hovorím, to sú debaty vlastného tábora. Mne sa zdá, že tu, ale musíte si pozrieť, asi 29 minút má to video. Ďalšia ukážka to ukáže. Ešte, tuto je stret, to je zase iba môj názor, môžem sa mýliť, hej, že tá Pius je taká presvedčená slniečkarka, Hanzelová je za peniaze pre slniečkarka. Nevidno im do hlavy, ako... Podľa celého toho, aspoň z toho rozhovoru mi to tak vyšlo. A keď sa stretne teda presvedčená s tou, ktorá proste za peniaze, a musí, ona vie, že čo musí, lebo tá sa snaží, aj keď to, tak aspoň niečo, vieš. A tá druhá nie, a ide jej po krku. No, pustíme si ešte jednu ukážku. Neobávate sa, alebo očakávate, že keď si to pozrie, práve dajme tomu táto skupina ľudí, ktorí sú náchylní na konšpirácie, že im to z toho bude jasné? Ja si myslím, že nemyslím si to. Skôr si myslím to, že my musíme stále, keď si prečítame nejakú informáciu, kriticky rozmýšľať o tom, ako tá informácia vznikla a rozmýšľať presne v tomto, že jak tie informácie vznikajú a jak je to strašne ľahké niekoho kompromitovať. Hrozne jednoduché. Ja mám kamarátov františkanských mníchov, ku ktorým som chodila aj so sestrou tuto do kláštora a zrazu proste prišla kauza, prišla tam Jojka, že tam znásilnili nejaké deti. A oni to už nikdy nezmažú. A bola to naozaj spravodajská služba, ktorá toto urobila. A teraz nikdy zo seba nezmijú tú špinu, že tam tí chlapci neboli znásilňovaní a boli to moji kamaráti. Takže ako, ja myslím, že musíme sa na tie informácie pozerať úplne kriticky a Tento film tomu môže pomôcť, že my vidíme tých ľudí, ktorí tie informácie tvoria, ktorí sú zaplatení, aby nejaké informácie vytvorili. A to, že mňa to mrzí, že vlastne, že niekto to vidí, že ja že dávam priestor týmto ľuďom, ako keby mali vznikať iba tie správne veci o nás, ktorí si myslíme to isté. Ale to není dobrý prístup, podľa mňa. Tak, Ľubo, už no, vieš, o čom som hovoril. Vidieť, že Piu si skutočne uvažuje. Hej, snaží sa. Nech je akéhokoľvek zameranie, ale aspoň elementárnu vec si položí takú základnú otázku. A čo ten človek hovorí? Do akej miery sú to fakty? Do akej miery pripúšťame len svedectva tzv. Našich ľudí? To, čo my tu hovoríme už dávnejšie, keď oni vyčítajú Smeru, že robíme pre našich ľudí, naši ľudia, oni robia to isté. Hanzelová Kovačič je tá istá fanatička. Len na opačnej strane barikády. O nič kvalitnejšej, o nič kultivovanejšej, o nič lepšej, s lepším prínosom. Tie frázy samozrejme k tomu patria. Ale je to jedna zúrivá fanatička. Vidno to aj na tejto debate. Nie je schopná ani s vlastným táborom. Ako náhle sa to vymkne jej predstave, tam tento tam nemá byť. To je to, čo sa dnes budeme tomu venovať. Darmo oni budú, zavolajú si akademických prostitútov, lebo ináč sa to nedá nazvať novinársky prostitút akademická a začnú. To je nezmysel liberálni fašisti. Hanzelová je to stelesnenie. Plné ústa liberalizmu
ale v tomto máš iný názor, nie sú to naši ľudia. No aj náš vlastný nás zrádza, lebo ako to, že dovolila tam osloviť iných ľudí, no veď na to sú tam tie fakty, na to sú tie svedectvá, aby človek rozmýšľal a nie kádrovo selektoval. A Kovačič Hanzelová je produkt, ktorý v 50. rokoch na vysokej škole, keď zväzáci tam odsudzovali, koho vyhodiť zo školy, koho nevyhodiť, kto môže byť, kto nesúhlasí, to je presne kreatúra tohto typu. Len dnes je to liberálna fanatička. Je to ultraliberálna, ani nie že radikálka, to je ultraliberálna fašistka. Nič iné. No a v tom kruhu, v ktorom sa pohybuje, to je ďalší klon Todová, Kernová. No, niektoré sa dokážu tak kultivovanejšie vyjadrovať, ale rozmýšľajú tak isto Baková a spol. To je stále ten istý tábor fanatikov, ktorí len akurát, že nenosia uniformy a nemajú nejaké znaky na rukách. Či už ultraľavicové, ultrapravicové, ale v tom uvažovaní ten spôsob rozhovoru už to bolo jasné, že nepripúšťam iný názor a keď je to niekto s iným názorom, tak ho treba roztrhať na marné kusy a ani vôbec neuvažovať, čo vlastne rozpráva. A keď je to náš, tak treba vliesť, nemyslím pod kožu, niekam úplne inam. Žiaľ, že to takto funguje v tzv. Novinárskej obci. No, pred pár hodinami vyšla správa, že na Tasri polícia preveruje predsedu SNS Mariana Kotlebu v súvislosti s podozrením zo sexuálneho zneužívania. Tasra o tom informovala hovorkyňa Banskobystrickej krajskej polície Mária Faltániová. Uvedená informácia bola odstúpená na preverenie na vecne a miestne príslušný útvar okresného riaditeľstva policajného zboru Banskej Bystrici s podozrením zo spáchania zločinu sexuálne zneužívanie komentovala Faltániová. Portál Topky v piatok informoval, že Kotleba, ktorý v minulosti pôsobil ako učiteľ na gymnáziu v Banskej Bystrici, mal mať pomer s mladistvou študentkou, tá otehotnela, teda tvrdí, že otcom je práve Marian Kotleba. No a teraz mňa zaujíma jedna vec, lebo keď také mladé dievča a otehotne, porodí a má dieťa, tak keď sa narodí to dieťa, tak sa spýtajú automaticky, že počúvaj, miláčik, kto je otcom toho dieťaťa. A ja sa pýtam teda, že či Marian Kotleba tam pred 9 mesiacmi alebo pred rokom pôsobil v tom, v tej Banskej Bystrici na gymnáziu a ak nie, ak bol náhodou v parlamente, alebo pred 2 rokmi, alebo pred 3, alebo bol náhodou županom a nepôsobil tej Banskej, ja neviem, ja mám také informácie. Takže toto bude niekoľko rokov stará vec. Otázka je, prečo práve teraz? Prečo práve teraz? Lebo vo výsku, v prieskumoch je SNS na 2. mieste. Prečo? Ja neviem, či sa to stalo, alebo nestalo. Už si to odpovedal. Ale ja sa pýtam, prečo teraz? Ale tak prečo nie vlani? Prečo nie pred 5 rokmi, ja neviem, no minimálne 5 rokov asi to nie je, lebo tak neviem, odkedy tam nepôsobí, ale viem, odkedy bol županom a odkedy je v parlamente. V parlamente je skoro 4 roky. Takže prečo nie pred 2, 3, 4 rokmi? Prečo teraz? Zapýtam ja. Hej, už sa ani nepýtam, lebo si odpovedal, pretože je predvolebná kampaň, lebo už to začína, prieskumy verejnej mienky a tie kolísajú všeli, ako najprv Progresívne Slovensko bola druhá najsilnejšia strana, potom sa tam vyšvihol Butorová babka Za ľudí, aj Drucker sa tam Dobrá voľba vyšvihol kdesi na 2. miesto. No a takto tieto prieskumy narábajú s vedomím ľudí. A keďže je tam tá strana, na ktorú sa neustále útočia, ktorá je permanentne terčom, no tak treba ju nejako zdiskreditovať. Takže toto je jedna z možností. A na druhej strane, veď tu máme svetové vzory, Spojené štáty, my tu, tam už to vyzúrilo sa takmer, takisto, lebo je Trump pri moci. Keď tam bol Clinton, my tu neexistovalo. Ja neviem, hovorili tieto hollywoodske údy o tom, myslím tým aj herečky, hovorili o tom, že sa to stalo pred 10 rokmi, 15 rokmi, 20 rokmi a za najväčšieho perverzáka Clintona sa to nevyťahovalo a boli všetci ticho. Teraz je tam Trump, áno, je to sexista, pristupuje takto k ženám, takto sa správa. A zrazu my tu a všetky boli znásilnené a neviem, či nie samotným Trumpom dokonca, hoci z oválnej orálnu urobil pracovňu práve Bill Clinton a jeho ženička, karieristka, tejto bolo úplne jedno, lebo za kariérou aj cez mŕtvoli. A
takáto bezcharakternosť neprekáža všelijakým Madonám, no ale veď to sú zase len predajné osoby, takže jasné, že im to neprekáža, keď ide o prachy, o kariéru. A teraz si spomenuli, že boli znásilňované. To nie je dehonestácia, aby sa niekto... No tak, lebo toto je nejaký mačizmus. Nie. Každé znásilnenie má byť potrestané. Keď došlo k takémuto zverstvu a zločinu, tak keď ide o islamských prisťahovalcov, tam nedochádza k znásilneniu. To je vlastne obohacovanie a to sa toleruje. A ako to hovorí bývalá herečka, manželka českého veľvyslanca v Izraeli, to sú tí noví samci, na to si máme zvykať. Takže to tam neplatí. Tam sa môže znásilňovať. Ale ja, aj keď ide o hollywoodske kreatúry a treba politickú kampaň, tak máme my tu. No a teraz si, neviem, šavy, však ho budeme spomínať, veď existujú rôzne agentúry, existujú napojenia na tajné služby a rôzne tieto marketingové a PR agentúry. Vedia, ako spracovávať ľudí. No najlepší je titulok, bombastický titulok. Čo sa už potom vyrieši, nevyrieši. Teraz nám hovorila slniečkárka Piusi, františkánsky mnisi. Prišlo sa s provokáciou, prišlo sa so špinou. No a teraz, kým sa to zmie? Ale jasné, však farári sú pedofili. Jasné, mne si to tam museli znásilňovať. Jednoduché uvažovanie, Alanový čas. Liberálkom to vyhovuje. Hanzel Kovačič nepotrebuje overovať, lebo aj to je proti tým druhým. To nie je proti našim. Takže automaticky to berieme jak zebernú mincu. A toto je presne tá istá kampaň. No treba nejakú kampaň, treba nejakú špinu. Ak sa to dokáže, fajn, v poriadku, tak toto bolo. Dokážte. Potom sa to môže potvrdiť, ale takto to vypúšťať, takéto balóniky, ako hovorím, nič nové, vždy sa pozrime, kde v tom majú bohatú skúsenosť. My tu neustále počúvame o hybridnej vojne z Ruska. No, že Rusi majú svoje záujmy, pôsobia, takisto majú svoje zdroje. To je jedna vec. A druhá vec, západná civilizácia roky rokúce, čo predvádza do dnešných dní a nie je to v mene nejakých hodnôt, to si môže myslieť len jedna osôbka v Európskom parlamente, takisto ju dnes spomenieme, čo je to za osobu už vo vlastnej strane, keď si dievčence skáču do vlasov. Takže tieto špinavosti, mýtu a podvrhy a titulky a bulvár, veď to je jednoznačný zámer. A toto, čo si sa pýtal ty, prečo teraz? Prečo nie hneď bezprostredne potom, keď sa to stalo, alebo v ktoromkoľvek roku, v ktoromkoľvek období, veď keď sa to stalo, tak... si to vyžaduje riešenie. Aha, počkám si. Ja si počkám, kým ten človek, alebo niekto si počká, niečo vytiahneme, nájdeme nejakú osôbku, ktorá znesie obvinenie, ktorá bude tvrdiť, sveto svete sa to takto stalo. Takže áno, predvolebná kampaň, marketingové ťahy. Veď už sme zvyknutí z kampaní, čo sú marketingové produkty, viď prezidentský palác. Takže týmto sa vyrábajú alebo odstraňujú politici. No, poďme sa pozrieť ešte na jednu vec. Ja to už budem toto volať oné okienko starého Lichtnera, nie mňa, mojho fotra, lebo ten mi vždy vravil, že si môj zlatý, nič nie je zdarma, ale tak niektoré veci sú. A tie treba samozrejme, starý Karči, to nemal úplne pravdu 100%, no niektoré veci sú zdarma. A vyšla taká správa, známa, neviem, pamätáte si určite, alebo tak jak si pamätáš Claudio Schiffer a ešte Rachel Welch, tak si pamätáš aj túto známa slovenská aktivistka za práva lesieb, gejov, bisexuálov, transrodových osôb, jednorožcov a neviem koho. A výkonná riaditeľka dúhového Prideu Bratislava, a čo chcela ísť do Sasky a potom nešla, lebo Sulík nebol dostatočne naklonený, aby na Slovensku sa nahnali títo bubuši. Romana Schlesinger. Ova sa v africkom Maroku stala terčom sexuálneho obťažovania. A ona to uviedla na sociálnej siete na svojom Facebooku, že ja vám to prečítam. Dnes som prvýkrát v živote zažila, aké to je, keď sa vám niekto na nohe ukája celou cestu autobusom a vy bezradne držíte, lebo v autobuse ste jediné turistky. Z každej strany chlap, ženy v burkách, čumňa von oknom a vlastne ani neveríte, že sa to deje a ste proste úplne paralizované. Snažíte sa otočiť na inú stranu, ale jemu je to jedno, obtiera sa o ktorúkoľvek časť tela. Akože Marrakešská MHD, never again, akože... nikdy viac. Ale zážitok mám a môžem rozmýšľať, čo urobím na budúce.
Ono človek proste vie, že keby pritankuje typkovi doma, tak na 99% z toho nebude žiadna krvavá epopeja. Len je ťažké sa rozhodnúť, či pritankovať v autobuse plnom chlapov z inej kultúry a temperamentu. Ale som OK, to on je chudák, ty chudera. No takže celé to je, Ľubo, aby si vedel, lebo nemáš informáciu. Celé to je tým, že je to iná kultúra a temperament. Aha, to je iná kultúra. Obtierať sa o niekoho a ukájať sa na ňom. Tomu sa hovorí kultúra. A ona keď Culíkovi teda vyčítala, že nechce toľko bubušov, ona to chcela zažiť v Bratislave. Ja neviem, v Peťke električke z Dubravky sa chcela si tam, sa tam postaviť, aby sa jej tam nejaký bubuš, jak taký pes, ukájal na stehne, alebo neviem, na čom sa ukájal ten... Takže išla až do Marakeša. Tak išla tam, lebo tak Sulík, vidíš, to nechcel. No a tak ale Romanka, podri sa, keď sem prídu, lebo naplánované to je, nie že nie, tak potom môžeš, kúpiš si celodenný lístok, alebo neviem, či Elina ešte funguje Elina, lebo také, že mesač... fungujú. Ale Elina ako... Ja ako... myslím, že ako lístok, samozrejme. Ten mesačný. V Brne šalinkarta, hej, existuje, dobre. Existujú, no. Samozrejme. No takže, tak si kúpiš šalinkartu a postavíš sa, budeš ráno a hlavne a večer, no proste keď je veľa ľudí, tak si nasadneš a ja jej to neprajem, samozrejme, je to hnusný humus, ale je otázka, a nie je to otázka, lebo tam to poslednú vetu to jasne povedala, že je to, doma by Slovákov jedno strela za ucho, tam držala jak hlupania. A je to iná kultúra, temperament, hej? A teraz, a z tohto je vidieť, že jej to nedocvakáva, tie šialenosti, tie bláznostva, tie hlúposti, ktoré proste tuto zo seba vypúšťa, čiže vychádzajú z úst celý čas. Bohužiaľ. No Romana Schlesingerová je jasný dôkaz, to je jedna z prvých aktivistiek LGBTI a takisto všetky tie výhrady voči tým konzervatívcom a voči tým národovcom a chválila sa, že ona predsa vie, za čo sa rozdáva peniaze. Vtedy to otvorene povedala na plné ústa, žiaden problém nebol, že podporuje tieto aktivity. Ešte Hanna Fabry, to bola jej ďalšia partnerka v LGBTI, aktivistky. Dokonca Hanna Fabry pracovala v Slovenskej televízii, ale nie ako redaktorka. Tá sa chodila ukájať, ešte kým som bol v Slobodnom vysielači, na Facebookovú stránku Slobodného vysielača. Áno, na Facebookovú stránku. Mala aj stĺpček v Pravde, lebo ďalšia kamarátka, s ktorou študovala, jej to umožnila, aby tam písala. No a takto sa vyplakávali a bojovali za práva LGBTI. Toto je názorná ukážka aj v prípade Romany Schlesingerovej, že liberálny mozoček je egoistický v tom, pokiaľ sa ho to netýka. Ako náhle sa ho to týka, pretože nemecké ženy, ktoré mali s týmto skúsenosti a protestovali proti tomu, boli označené za fašistky. Takže ja si dovolím povedať, že Romana Schlesingerová je fašistka z toho dôvodu. No minimálne je xenofób. Minimálne je xenofób. Lebo to je novinka. Prečo uráža marockých chlapov a chlapcov, že iná kultúra a pritankovať. Čo to je za násilie? Marockým chlapom pritankovať v autobuse? Jednak je to násilnické, jednak je to iná kultúra a to predsa obohacuje. A jednak je to rasizmus, lebo ako vidieť, na jednej strane nadávajú tu tí slovenskí muži, patriarchovia, násilníci, ale ju citujem, preto používam ten výraz, pritankovať doma typkovi, to je také normálne však v električke, lebo vie, že z toho nebude krvavá epopeja. Ale pritankovať v autobuse, kde je iná kultúra a temperament, tomu sa hovorí temperament, ja neviem, na čo ide do Marakeša. Chlapi inej kultúry a temperamentu sú aj u nás a v rôznych osadách a je ich neurekom. Takže Schlesingerová stačí, netreba ísť do Marakeša, stačí prejsť po Slovensku, vybrať si správny spoj, či už električku alebo vlak. Mnohí majú bohaté skúsenosti, najmä keď sú dávky, alebo sa nakúpi čučo a prípadne sa aj niečo zarobí. Takže môže zažiť inú kultúru. Tak ale ona môže čučo zobrať aj sama, nie? Aj sama, hej. Nemusí ísť do Marakeša. No ale tá nenávisť k Maročanom, tá agresivita voči nim a spochybňovanie ich kultúry. No a tuto je vidieť, že akí sú to pokrytci. Áno, keď sa to mňa týka, aha, to je zrazu zločin, to je nechutnosť, to je niečo nesprávne, keď sa to týka iných žien, to sú fašistky. Lebo je zaujímavé, že fašisti, že ja som fašista,
keď ja poukazujem na to, že títo istí bubuši to robia Nemkám, Francúzkam, Taliankám, Angličankám a ja hovorím, že ja to nechcem, aby sa to dialo Slovenkám, za to som fašista, za to som xenofób. No tak dobre, tak si mala zážitok, moja zlatá. No. No takže zdá sa, že... Ale to, čo si hovorila aj minule, talianská herečka alebo aktivistka... Takých je viacej, vrajím, to už bude okienko. No. A namiesto toho, že by sa poučil, lebo... Dobre, mala som také názory, asi som bola naivná, lebo som si predstavovala, že všetko je to v poriadku, aspoň si to priznať verejne a pomôcť ostatným. Vážený, ja som tiež takto uvažovala, tým iným jej kamarátkam, ale toto je moja skúsenosť. No počkaj, keby sa takto vyjadrila, ako ty hovoríš, myslíš si, že by ešte od Soroša chodili nejaké peniaze? Ja, to je zase, no vidíš, ty to vidíš takto, ako ide tak, o peniažky. Potrebuje prežiť nejak, nie? Ja som myslel, že to sú názory, postoje, nie. Presvedčenie. Nie, no tak to je potom iné. Ale na druhej strane všimnite si, že nie sú oni až takí prefikáni, keď to dá na sociálnu sieť, lebo keby bola skutočne tak šikovná a vypočítavá, no tak niečo také nezverejní. Nie, vieš prečo to dala? Ja ti poviem, prečo to dala, pretože je vypatlaná ako chce, ale predsa má v sebe niečo a proste ten šok z toho, ten zážitok musel byť tak odporný, že to musela zo seba dostať von. No ale vidíš to, ale nedocvakne to, lebo je to iná kultúra. To boli prípady aj v Nemecku, keď chodili do učečeneckých táborov pomáhať a niektoré skončili znásilnené. Držali ústa, alebo niektorá, keď to povedala, jej priatelia, jej okruh bojovníkov proti rasizmu ju začal obviňovať, že ona to priťažuje tým utečencom. Prečo o tom hovorí? Preto hovorím, je to banda pokrytcov, pozerov a fanatikov. Čest výnimkám, sú ľudia naozaj aj medzi nimi, ktorí to myslia úprimne, ale buď v naivite, v neznalosti, až kým nemajú zlú skúsenosť, no tak sú schopní to robiť, lebo majú dojem, že tú lásku a dobro tu treba dávať najavo. Nepochybne, to nie je o cynizme, že buďte cynický sebec, práve naopak. Oni v tej láske sú vlastne sebcami, pretože tam vychádzajú v ústrety niekomu, kto potom bude ubližovať ostatným a tyranizovať ostatných a ohrozovať značnú časť krajiny. No ale tak žiaľ, napriek tomu, že tá informovanosť existuje, dnes to už nie je problém, že práve preto, že to môžeme porovnať s predchádzajúcim režimom, dnes nie je problém, že máte jedny noviny, jednu stanicu. Veď je tých zdrojov množstvo a môžete si vybrať informácie a porovnávať. Ale zase sa ľudia v podstate do takej kukly dostali alebo do nejakej ulity sa uzavreli. Len to, čo tí moji názoroví okolo mňa hovoria, tak to je správne. Nie? Tak, komplexne informácie. A my sa tiež nebraníme, keby nám niekto nás kritizoval. A vy takisto vyberáte len negatívne veci voči bubušom. No ale môžeme vybrať aj pozitívne, ale fakty sú také, že tie negatívne prevažujú tisíckrát, miliónkrát. Čo ja vyberám, je moja vec. Čo ja vyberám, je moja vec. Jedného sochára v Molenbeeku a 1000 fanatikov v Mešite, ktorí keby mohli, tak kafírov podrezávajú. Ale ešte to nemôžu, takže sa na ulici tvária a nikdy neodsúdia žiaden teror, ktorý sa spácha. Ale naopak to je, keď sa stane niečo moslimom, tak všetci vyjadrujú spoluúčasť a idú pomáhať a k Mešite a pomáhajú im. Ale oni na kafírov kašľú zvysoka, keď sa im niečo také stane. Pre takýchto, a v tom je ten rozdiel. Pre takýchto, pôjdeme do prestávky, pre takýchto, ktorí takéto veci vrážia, my ja len toto ukazujem a toto len to. Pozrite sa, žiadne médium na Slovensku, na tejto planete nie je ani vyvážené a nie je ani objektívne. A pokiaľ vám to tvrdia, tak vám klamú. A pokiaľ im veríte, tak ste hlupáci. Nikto nie je objektívny a nikto nie je vyvážený. Koniec bodka, ani my, nikto. Hej, proste nikto nie je, taká je realita. Ak si myslíš niečo iné, mám v Prahe ten most z toho kameňa, Svätý Norbert tam stojí. Za 10 litrov teho hneď zajtra predám. Takže proste takáto je vec. My, čo sa snažíme, je vyvažovať ten balast, ten humus, tú Hanzelovú, tú Tódovú, ktorá vám je tlačená vrchom spodom. O to sa my snažíme len toto vyvážiť. A ideme do prestávky. Začneme potom ľubo s rozlučkou s Karlom Gottom, ale chcem pripomenúť jednu vec. Nerobím to často, a teraz nie preto, že to bol rúza, ale keď niekto niečo predsa len urobí ako prvý na tejto planéte, tak je za čím to spomenúť. Zomrel bývalý sovietský kozmonaut Alexej Leonov, ktorý v roku 1965 ako prvý človek vystúpil do otvoreného kozmu.
Len vďaka vašim príspevkom sme nezávislí. Sme nezávislí. Rádio Infovojna. Tak, vítajte do ďalšej časti dnešnej informačnej vojny. Ľubo, dávam ti slovo. Ideme sa venovať aj Karlovi Gottovi, aj Vogue Barbie. Takže Karel Gott už nie je medzi nami. Dnes na Žofine sa koná rozlúčka s verejnosťou, myslím, že až do 22. to je. A zajtra teda bude pohreb so štátnymi poctami. A Vogue Barbie sa rozhodla, že no nie je to štátny pohreb, to je pohreb so štátnymi poctami. Takže sa nezúčastní. Zviezla sa vlna kritiky na ňu, ale ako to už býva, keby Vogue Barbie urobila čokoľvek, aj keby vypustila, ja neviem, naftu alebo olej niekde do potôčika, aj to by naši prestitúti ospravedlnili, aj keby spôsobila dopravnú nehodu. To je jedno, čokoľvek. Takže všetko, čo urobí Vogue Barbie, je úžasné. Takže aj keď sa spustila vlna kritiky v súvislosti s pohrebom Karla Gotta, okamžite ju začali brániť. A spomínajú to, že naozaj vyčítajú niektorí prezidentke, žiaľ toho času prezidentke Vogue Barbie, alebo šavivou produkt, aj k tomu sa dostaneme, že je to neúcta k umelcovi, že je to nekresťanské, že je to nenávisť ku Karlovi Gottovi, lebo sa nezúčastní zádušnej omže za Karla Gotta. Ako sa vyjadrila... No počkaj. Ty nepočúvaš tu pani prezidentku niektorých vypatlaných Slovákov poriadne, lebo ona chodí do kostola sama. Keď tam nikto vlastne, nie je, nie keď je tam 200 tisíc ľudí, neblázni. Veď presne, ona má intimnú vieru, ona sama. Tak, áno. Neviem, ku komu? So samom tam chodí, hej? Nosí tam sama. Zrejme takto to bude. No ale vyjadrila sa, že Karla Gotta považovala za umelca, ktorý ovplynil mnohé generácie ľudí v Československu, nielen v Českej republike, vyjadrila úprimnú sústať, veď sa patrí v rámci slušnosti. Ale podľa hovorcu Martina Strižinca sa omše nezúčastní, lebo bola v Prahe minulý týždeň a teraz zase pôjde v pondelok na konferenciu Fórum 2000. Postupne sa k tomu dostávame, pretože už má priveľa tých pracovných ciest. Áno, bola na V4, kde prispela tým, že rozoštváva V4. Teraz pôjde na Fórum 2000, čo je havloidná akcia. No tak ako? Havloidná akcia, to je priam povinná účasť. No a teraz sa dostávame k tomuto problému. Doteraz mal štátny pohreb len prezident Václav Havel. Pohreb so štátnymi poctami je niečo iné, je menej oficiálny, no ale na takýto pohreb sa nepozývajú zahraničné delegácie a práve preto prestitúti hovoria, že takáto kritika Vogue Barbie je úplne mimo, pretože to nie je žiadna neúcta, niečo podobné. No, problém je spočíva v tom, že havloidi boli presvedčení, že podobne ako si bolševici dali Lenina do mauzolea, niečo také by padlo vhod aj im s Havlom, ale to by už napodobňovali, alebo Kim Ir-sena a podobne. No ale mysleli si, že to bude najväčšia modla všetkých, lebo náš letopočet sa začína 89. a zamatovo nežnou fraškou. No ale zdá sa, že Gott bol populárnejší v národe. Tá odozva, ktorá je, tá spoluúčasť, tie reakcie, ktoré sú, ten ohlas a podobne, nie len v našich krajinách, aj v zahraničí. A to, čo ľudia vlastne zdávajú tú úctu, vôbec tie, nielen okolo jeho domu, teraz na Žofíne, a tých kvetov, koľko tam je, a tie fronty, ktoré sú tam. Zatiaľ si nedal žiaden investigatívec tú námahu, lebo asi by to nebolo vhodné. A nie je to o súťaživosti, ale zdá sa, že Karel Gott pre ľudí znamenal viac ako Vašek Havlu. Aj so všetkými svojimi nedostatkami, aj prednosťami, ktoré sa Gottovi teraz vyčítajú. Vaškovi nie, pretože Vašek Havlu je nedotknuteľný. Ale havloidom Schwarzenberg, ako sa vyjadril a vôbec táto klika, samozrejme, že dehonestujú, lebo oni si mysleli, že Vašek bude neprekonateľný. No nie je. Asi si ľudia vážia niekoho iného, alebo teda vzdávajú mu úctu, alebo oveľa viac ľudí oslovil, ako hovorím, či už niektorými svojimi rozhodnutiami, svojimi pesničkami, svojimi vyjadreniami, spôsobom života. A to ich štve na tom najviac. A jasne, že si hľadajú akékoľvek argumenty. Protokolista Špaček.
To je Havloid takisto, ktorý je známy tou etiketou, čo sa týka prezidentov. Je to bývalý hovorca Václava Havla. A takisto na obranu Vogue Barbie hovorí, nejde o štátny pohreb, preto nemožno čakať, že do Prahy prídu hlavy štátov. Poskytol taký rozhovor, takže pokiaľ ide o kritiku Vogue Barbie, to je neopodstatnená, pretože to nie je štátny pohreb hlavy štátu. Tam sa neočakáva prítomnosť významných zahraničných hostí a hlav štátov, najmä tých susedných. Je to len v úvodzovkách pohreb umelca. No ale pokiaľ vieme, Vogue Barbie má rada umelcov. Keď bola na prvej návšteve v Českej republike v lietadielku, si viezla svoje nvotové a všelijakých umelcov, ktorí jej tam šaškovali na podiu a takisto tam podnecovala miestnych disidentov v úvodzovkách a slniečkárov a celú túto kultúrnu obec v protestoch a v tom, že by sa mala zmeniť v Českej republike vláda. Nejde o to, že kto je premiér, ale príde niekto zo susednej krajiny a ide si svojich, našich ľudí podporovať v našich úvodzovkách a privedie si tam aj vlastných šašov. Takže títo umelci boli dobrí, veď neumierali, to je pravda. Ale má vzťah k umeniu, zdá sa, že umelci ju oslovujú. Tí, ktorí jej spievajú oslavné ody. No, Karel Gott nie, no veď nebola to hlava štátu a nebol to štátnik, ale napriek tomu vidíme tú snahu dehonestovať Gotta, aj pokiaľ ide o jeho pohreb, aj pokiaľ ide o jeho život. Keby takto otvorene sa o každej stránke života bavili, aj v prípade každého disidenta a celého toho okruhu chartistov a vyznávačov havloidného kultu. A čo im v prvom rade prekáža? Mnohí spomínajú Karla Gotta hlavne o tú atmosféru, ktorú vytváral, tie piesne, uľahčoval ľuďom život a vôbec príjemné spomienky na tú dobu, v ktorej žili a aj v tých ťažkých chvíľach znamenali tie jeho piesne niečo. Takisto človek môže mať na výber, keby som si mal vyberať ja osobne medzi Karlom Krylom a Karlom Gottom, dám prednosť Karlovi Krylovi, ale Kryl bol o niečom inom a Gott bol takisto o niečom inom. No ale Gott má tú popularitu, alebo teda tú úctu ostatných ľudí aj tým, ako vystupoval a ako pristupoval aj k ľuďom. No havloidi to nemôžu preniesť cez srdce. A takisto sa mu vyčítajú rôzne konšpiračné teórie. A to je ďalší faktor, ktorý sa nespomína. Ale to, že napriek tomu, ako vystupoval, nehovoril stále o tej téme, o týchto témach, o spoločenských a o pozadí udalostí. Ale predsa len vždy sa z času na čas ozval. My sme mali reláciu v utorok s Adriánom do poludnia, kde sme rozoberali tieto veci. Kniha z 92., kde už ľudia mali zaujímavé, je vypredaná. A ako to vidí Gott, rozhovory, ktoré tiež takto postupne, jeden v 2001, ďalší v 2011, ďalší v 2016, a hovoril o týchto spoločenských veciach, vždy si uvedomil, že nie je dobre v tomto pokračovať, lebo nastávajú potom problémy. On chcel rozdávať ľuďom tú radosť a novodobí bolševici a liberálni fašisti sú schopní čohokoľvek, pokiaľ to nie je v duchu ich ideológie. Ale práve preto a v súvislosti s Gottom a s tým, čo táral Havel, keď už sme prišli akých tých negatívnych veciach, tie jeho prázdne frázy, to jeho pozovanie, to jeho prisluhovanie Washingtonu a zahraničnej politike a pseudomoralistické reči a humanitárne bombardovanie a podobné veci a táranie o tom, aký nás svet čaká, aké bude Československo vtedy a do akých spolkov nevstúpime a čím nás strašia komunisti a všetko to v tých svojich reštitúciách a opileckých eskapádach to všetko pochoval. No počkaj, on vravel vašek, že budú vám hovoriť, že áno, bude nezamestnanosť, nič také nebude, že sa budú zvyšovať ceny, bude zdražovanie, nič také nebude. Ale jasne, že by to bolo naivné, že nebudú tieto veci, ale aspoň o tom netáram. Ale dajme tomu. Nie, neklamem o tom, neklamem. Neklamem. O tom, tak ako Churchill hovoril, hoci tiež to nie je vzor, tiež sa prispôsoboval udalostiam, hovoril, čakajú nás pod a slzy, krv, pod a slzy a podobne. No a tento pseudohumanista Tarel, ale ten jeho okruh je zabezpečený, nabalený až do dnešných dní. Ale Karel Gott, sa vrátime. Teraz po jeho smrti sa častokrát spomínal jeho rozhovor, pamätný rozhovor pre Lidové noviny v roku 2001. V júni 2001. On viac mal takýchto rozhovorov, ale tento sa často spomína. Preto aj na jeho pamiatku a na to, že to bol rozľadený človek, to nebolo len zabava Žvaňkesel Buntes alebo v nejakých estrádach, alebo pokiaľ ide o skladby. Áno, tam nemal náročné texty. Tie texty boli o niečom inom, preto hovorím, že je obrovský rozdiel, keď hovoríme Karel Kryl a Karel Gott. Je to neporovnateľné a je to o niečom inom.
Niečo je na revoltu a uvažovanie, niečo je zabaviť sa. Takisto je, nie každý revoltuje 24 hodín denne a nie každý sa len zabáva 24 hodín denne. Takže ono sa to aj vzájomne doplňa. Ale vrátim sa teda k tomu rozhovoru, čo všetko God povedal, ako to stále súvisí s minulosťou a súčasnosťou a čomu liberálni mozočkovia nikdy neodpustia a havloidný okruh. Lebo toto nechcú, aby ľudia počúvali. A nemôžu to argumentačne spochybniť. Môžu len jak Hanzel Kovačič tárať o nejakých konšpiráciách. Ľudia náchylní ku konšpiráciám. No a potom sú ľudia náchylní k propagande, k ignorácii faktov a k prisluhovaniu systému. Ale vrátime sa ku Gottovi. V tom rozhovore Karel Gott hovoril aj o tom, že všetci sme len figurkami, ktorými manipulujú tajomné skupiny mocných finančníkov a varoval, že sa rútime v ústrety novej orwellovskej totalite. Kto má viac pravdu? Kto je bližšie k realite? Vaše Gavlu alebo Karel Gott? Božskej Kaja. No, môžeme si vybrať. Na otázku chodíte k voľbám? Toto, čo my tu omieľame. Stále tí pasívni, ktorí nechodia, tí dobre organizovaní, tí, ktorí nič nemôžu zmeniť. Karel Gott na to hovoril, chodím, pretože voliť sa má. A našťastie poznám politikov, ktorí sú konkrétni a nie tajnosnubní a dokážu ma presvedčiť a nepotrebujú na to ani 4 roky. Nevieme, koho tým myslel, to je jeho vec, ale jednoducho si vybral. Som presvedčený, že najmä v posledných storočiach nejde o žiadne omily. Naopak, politika sa odvíja podľa presných scenárov. Nič sa nedieje náhodou. Aj tie najhoršie udalosti ako vojny vždy je o víťazoch rozhodnuté dávno predtým. Rovnaké banky podporovali toho, kto ju rozpútal a rokovali s tým, kto bol napadnutý. Dohovárali sa, čím budú platiť, až im budú posielať zbrane. Beh sveta riadia tieto vysoko nadštátne kruhy, tzv. Ilumináti alebo osvietenci, sveté rády a lóže až po mysticko-okultné organizácie. Ide o osoby, ktoré určujú, kto bude robiť politiku a to ostatné je už len veľké divadlo. Dal by som niekoľko príkladov z histórie. Karel Gott, stále ho citujeme z toho rozhovoru. Treba si ho pripomínať, lebo nie len niektoré veci si pripomíname celý rok a každý druhý mesiac. Pripomínajme si veci, ktoré stoja za to a naozaj vykresľujú. Presne faktograficky opisujú tú skutočnosť, akú žijeme a čo nás čaká. Takže Karel Gott, uvediem niekoľko príkladov z histórie. 5 synov jedného slavného frankfurtského bankára si rozdelilo sféry vplyvu. Jeden zostal v dome svojho otca, druhý odišiel do Londýna, tretí do Paríža, ďalší do Viedňa, posledný do Neapola. A financovali všetky znepriateľené strany, napríklad v napoleonských vojnách. Treba hovoriť meno? Myslím si, že nie. A určite to neboli nejakí srbskí bankári, ani to neboli nepochybne nejakí poľskí bankári a nehovoriac už o katalánskych. Alebo také víťazstvo proletariátu, ktorý viedla ruská inteligencia, platila najvyššími západnými finančnými a priemyselnými kruhmi. Zakladateľ Červenej armády Lev Trocký a jeho súdruhovia boli vycvičení na území Standard Oil New Jersey a vyslaní prezidentom New Yorkskej banky Jacobom Schiffom do Petrohradu s podporou na revolúciu vo výške 20 miliónov dolárov v zlate. Vtedy nemeckí priemyselní magnáti a poradcovia cisára zase vybavili Lenina a jeho apoštolov z Curychu, aby potom Rusko muselo podpísať Brest-Litovský mier a oni mohli opustiť východný front, kde mali zbytočné straty. Lenin bol vynikajúci spoluhráč a nemecký agent. Trocký zase zlý herec z Brooklynu, ale výborný rečník. Títo chlapci dokázali všetko veľmi dobre vyložiť ľuďom a v akejkoľvek podobe. Ovšem, keď sa bolševizmus alebo iná revolúcia rozmontujú, zrazu zbadáte ľudí, ktorí vyzerajú rovnako ako Trocký a zistíte, že ste boli za blbcov. A jajajajaj, a to nám zaváňa za Matovo nežnou fraškou. Sme všetci, čo sme tam s tými kľúčmi, aj tí, ktorí nie, aj tí, ktorí boli pasívni, za blbcov. Kto bol teraz ten Trocký? Kto bol z toho Brooklynu? A kto čo pochopil, keď sa tá revolúcia rozmontuje? No Valonie, lebo ten ide ako primátor Bratislavy premenúvať námestie, takže ten ešte nič nerozmontoval. Viacej by mal počúvať Káju, ale Božského Káju, ale nie pesničky, ale jeho úvahy. Ďalší zážitok z tohto rozhovoru. Keď som poprvýkrát odišiel na západ, zmienil som sa o našich pomeroch a bol som kritizovaný, že to zle vidím. Nadobudol som presvedčenie, že komunistický systém vo východnej Európe vlastne západu vyhovuje.
A my sme boli také pokusné terárium. Zamedzilo sa veľkej imigrácii z východu, ktorý si sám a ochotne postavil múr. Obávam sa, že celosvetové dianie smeruje k totálnej globalizácii, ktorá vyústi v jednu totalitnú svetovládu. Časom všetky malé banky padnú. Už to pomaly začína. Bankoví giganti budú fúzovať. Až napokon ostane jediný bankový dom, ktorý bude všetko diktovať. Vznikne jedna svetová mena, európsku už máme, ktorá bude všetko riadiť a potom už je len krôčik k bezhotovostnému platobnému systému pomocou mikročipov, aj dnes máme užitočných idiotov, ktorí sa na to tešia, a laserových neviditeľných kódov. Najskôr ich budeme mať zabudované v tele a tým bude možné z jedného vládneho centra získať o každom informáciu a každého kontrolovať. V 2001. A čo zistil Snowden okrem čipov? Nepotvrdzujú sa, každého budeme kontrolovať a budeme o každom vedieť? Už si na to zvykáme. Vnímame to ako samozrejmosť. Tie identifikačné čísla sú kreditné karty. Zatiaľ je to veľmi príjemné a o ďalší vývoj v tomto smere nám bude pripadať všetko praktické, výhodné, pohodlné. A časom zistíme, že sme sa stali objektom nielen kontroly, ale aj manipulácie s myslením. Bojím sa toho, že sa nakoniec naplnia všetky orwellovské vízie, ktoré pri svojom vzniku vyzerali tak neskutočne. Napadlo mi, že možno príde doba, a možno sa jej ešte aj ja dožijem, keď budeme nostalgicky spomínať na minulé totality. Toľko Karel Gott v Lidovkách z 2001. A ako to funguje? Aké divadielko sa hrá? O čom naivní voliči rozhodujú? Máme tu zase aféru, konzultačná firma Arona Šaviva, ktorá radila v kampani primátorovi Matúšovi Valovi a prezidentke Zuzane Čaputovej, všetko slušní ľudia, progresívni liberáli, teraz pomáha progresívnemu Slovensku Spolu. No a český denník N, aký to paradox, to je verzia slovenského Šimečkové komando v Českej republike, Šaviv zohral dôležitú úlohu pri pokuse o prevrat v Čiernej hore v 2016. Šavivová firma dostala milióniky na svoj účet a tie peniažky mali dostať rozhodujúce postavy pripravovaného puču, teda prevratu. Vyšetrovanie prevratu sa ešte neskončilo. Podľa západných tajných služieb sa malo na ňom podieľať Rusko. Možno to je problém, že Šaviv poslúži každému. Takže keď poslúžil aj proruským aktivitám v Čiernej hore, tak treba to aj spomenúť. Je známe, poradenská firma Arona Šaviva využívali politické strany v Poľsku, na Cypre, na Slovensku, Valo, Čaputová. Šaviva zastupuje firma Michala Repu. To vieme, to sme hovorili minule. A na otázku denníka Pravda, či za služby platia Repovi alebo firme Šaviv, odpovedal Martin Burger, manažer komunikácie progresívcov. Burger, ktorý predtým slúžil zase Vogue Barbie. Áno, fakturuje nám agentúra Šaviv, ale my spolupracujeme len s Michalom Repom. Burger potvrdil, že progresívci o podozreniach ohľadom Šaviva a prevratu v Čiernej hore vedia. My sme sa na to pýtali a povedali nám, že v Čiernej hore robili štandardnú kampaň. Vždy štandardne, ako ináč. Počkaj, no, ako štandardnú? Nie je obvinený z toho pokusu o atentát? To je len obvinenie. Jaj. Oni robili štandardnú kampaň. Aha. Žiadne atentáty ani prípravu pučistov. Tvrdí Šaviv a Burger, tvrdí, že... Tak potom podľa toho aj ten Majdan na Ukrajine bol taký štandardný. Taký, nie? Celkom štandardný, aj s pravým sektorom dokopy. No a v prípade potvrdení spoluprácu ukončíme. Pekne my veríme Burgerovi. V prípade potvrdení napríklad, čo urobili, a to je taký maličký prípad, Hajtová, ktorá hejtovala Pochod za život, keď na Instagrame účastníkov Pochodu za život nazvala pedofilmi, uchylákmi a farizejmi z tlačového odboru kancelárie prezidentky toho času. No a Vogue Barbie reagovala, ešte v New Yorku vtedy bola, odsúdila tieto vyjadrenia, no večer čo inej ostáva, a prisľúbila, že vyrieši situáciu. Ako ju rieši? Vrátila sa z New Yorku a jej hovorca hovorí: došlo k disciplinárnemu konaniu, bude zasadať disciplinárna komisia. Nemôžeme očakávať od prezidentky, že bude mať nejaké personalistické rozhovory, uviedol Strižinec a dovysvetlil, že ide o štandardnú procedúru, štandardná kampaň, štandardná procedúra, ktorá má svoje postupnosti. Takže zatiaľ Hajtová, zrejme dostratená sa to niekde hrá. Ešte sa k tomu musí vyjadriť pani Hajtová, to vyjadrenie má byť na budúci týždeň.
ako povedal povedal hovorca prezidentky a dodal, že existuje ešte jeden variant, že by Hajtová odišla sama. Už mala, ale zrejme vie, že sa jej to prepečie. Ale to nie je teraz v zásade téma. No jasné, že to nie je, lebo takéto prešľapy je, keby to urobil iný prezident iného zamerania, to by sa riešilo 24 hodín, Todová s Kernovou by nespávala, Baková by sa strhávala zo spánku a Hajzalková Čičová, tá by bola v strehu, ja myslím, že aj bez spánku, vodne v noci. Možno na lajne s Trubanom, ale určite vodne v noci. Čo sa stane? Ale Hajtová, disciplinárna komisia, štandardná procedúra, nie je to v zásade téma. A potichučky odsúvame kam si do úzadia. Ale ako to už býva medzi slušnými ľuďmi, aj medzi slušnými ľuďmi dochádza k rôznym konfliktom. Strana SaS predvádza svoje divadielko teraz. Natália Blahová, známa to likvidátorka napríklad alternatívnej scény, ktorá bojovala proti konšpiráciám a proti všetkému možnému. No a zrazu zistila táto Natália Blahová, keď ju vykopávajú zo Sasky a odhalila, že jej ďalšia kamarátka Ďuriš Nikolsonová zo Sasky, že čo je to za človeka. Teraz to zistila a napísala na sociálnej sieti. Lucia, ty si veľmi hnusné stvorenie. Už dávno som ti to chcela povedať. Keď boli v strane, tak sa zdá, že Nikolsonová nebola veľmi hnusné stvorenie. Ale toto je jak s tým Kotlebom. A prečo si jej to nepovedala? Dávno. No. Dávno je čo u nej? Teraz, keď ju čistia, je zrazu... Je, a dávno nebolo? Takže už dávno... Jeden z najodpornejších ľudí v slovenskom parlamente je Blahová. To je môj názor. A keď sa jej nepáči, nech ma zažaluje. Je to jedna hyena. Nič viac, je to jedna hyena. No a ako hovoríš, hyena zase má problém, že Ďuriš Nikolsonová je veľmi hnusné stvorenie. Tak neviem, no slušní ľudia teda si popustili úzdu a zdá sa, vieš, ako to je, jak sa to hovorí, ponožka onúci, alebo ako? No, Handra onúci, nemá čo vyčítať. No, tak, no. Takže má pravdu ináč Blahová, áno, to má pravdu ja, s tým veľmi hnusným stvorením. Ale škoda, že už dávno na to nereagovala a dávno si teda nepovedala, že ona nebude v jednej strane s takým veľmi hnusným stvorením. No máme tu ešte na záver teda prvej hodinky, máme tu ešte jedno stvorenie, ktoré teda ide zachraňovať planetu a zneužívajú rodičia, ekológia. Podobne Gretka, aj s gretenizmom, no ale čo sa nestalo? Žiaľ, neviem, jak to Gretka zvládne. A to môžu byť teda riadne psychické problémy, ale na to sa mali pripraviť rodičia a nezaťahovať ju do toho. Gretka nezískala Nobelovú cenu za mier a porota, táto porota, neviem, čo to boli za bezcitní ľudia, ju dala premiérovi z Etiópie Abiy Ahmedovi Alimu, ktorý počas posledného roka zrušil obvinenie z terorizmu pre niekoľko desiatok aktivistov a bojuje za zmiernenie ekonomického aj politického napätia v krajine. Ja si myslím, že... No počkaj, papluch, ale sa nepreviezlo sa loďkou za 15 miliónov dolárov. Papluch, ďalšia vec, že ten papluch, že mu nejde o celosvetové dobro. Že on rieši dobro v Etiópii, aby sa nezabíjali, aby sa ekonomicky... Nevyriešil to, ale snaží sa, aby tí ľudia nesedeli za terorizmus vo väzení, aby sa zmiernilo to napätie a o tom to je niečo urobiť premiér. Nemusí zachrániť planetu, aspoň pre tú Etiópiu, že niečo urobil. Takže keď to je o miery, pretože tú nomináciu, to už marci s tým prišli, socialistická ľavicová strana Norska, tí navrhli Gretku, s tým, že Nobelová cena sa udeľuje osobe, ktorá urobí väčšinu práce pre priateľstvo medzi národmi. No tak medzi priateľstvo medzi národmi Gretka skoro zoštváva ľudí, ako robí niečo pre priateľstvo medzi národmi. Lubo, ty si myslíš, sorry, že ťa prerušujem, ty si myslíš, že príde Gretka za toho komisou, poviem, ako sa to opovažujete? Ako sa to opovažujete? No, socialisti chceli norský silou moco, lebo tvrdia, že preto nominovali Gretku, lebo klimatická hrozba je možno jednou z najvýznamnejších príčin vojen a konfliktov. No, na papieri určite klimatické hrozby treba riešiť, ale na Nobelovú cenu mieru príčinou vojen a konfliktov nie sú len klimatické hrozby. Niečo úplne iné a to sú rôzne aj vplyvy lobistických skupín a jedna z nich ovplyvňuje. Gretka možno ani nevie, že kde je sever a kde sú stromy obrastené machom, ale niekto zneužíva tú jej pozíciu. A žiaľ teda, tá Nobelová cena nie je len, hovorím,
je dobré, že Gretka sa zaujíma, nech študuje, nech odhaľuje nejaké nové vedecké postupy, nech v svojom bezprostrednom okolí robí niečo pre svoju prírodu a nie, že sa vyhráža ostatným, vyčíta im niečo, hrozí im a zničené detstvom alebo ničí si ho sama a jej rodičia v prvom rade ničia jej detstvo svojou pózou. Takže áno, premiér Etiópie niečo urobil, premiér aspoň v Etiópii. Keby riešili problémy v Afrike, nemusíme tu mať invázie, pokiaľ niekto neplánuje rôzne výmeny obyvateľstva. To by zase mohol neboj Karel God o tom hovoriť, ale o tom sa nehovorí. Takže to svedčí len o tom prístupe, prečo tí slušní ľudia, tí skutoční demokrati sú schopní či už vystupovať kriticky na adresu niekoho, kto nepatrí medzi ich ľudí, alebo okrem zdvorilostného vyjadrenia sústrasti sa vyhovárať na to, že ja do tej Prahy chodím často. Takže, no veď mohla ísť o dva dní skôr, veď pondelok tam ide. Ale nie je to dôležité, pochopiteľne, tu len vidieť ten prístup. Keby to bol niekto z Havlovho okruhu, tak myslím, že tam nie že lietadlom, lebo teraz máme vlastne uhlíkovú stopu. Ja si myslím, že Vogue Barbie by už vyrazila už pondelok tento týždeň a pešo by do tej Prahy došla. A ak by išlo nejakú pietnú akciu na počesť Havla alebo Havloidov. Len vďaka vašim príspevkom sme nezávislí. Sme nezávislí. Rádio Infovojna. Tak, vitajte do druhej hodinky dnešnej informačnej vojny a Ľubo, na Slovensku to chodí takto, aby to poslucháči chápali. Skutočný vinník nikdy nie je potrestaný, lebo s výrazom liberálni fašisti sme prišli my, začali sme to používať dávno, dávno pred nejakým Blahom alebo Harabinom a chudáci zlízli si to oni, Ľubo, nie my. Čo? No, tak nebudeme ješitní. Nie. Ja sa iba čestne priznávam, že áno, stalo sa to u nás a teda bohužiaľ si to zase zlízli nevinní ľudia, ktorí to začali používať. Taká je realita na Slovensku. Nevinní, nie, lebo to používajú. No hej, ale ako v tom zmysle, že veď nám mohli skočiť po krku už pred niekoľkými rokmi a nie. No tak... Dobre, tak sa zväzú tie, tu majú dva hromozvody, tak nech to ide dole, ako to je v poriadku. No, práve preto sa na nich zamerali, jednak Blaha je v smere a jednak doktor Harabin chystá stranu, takže to môže mať veľký politický vplyv a respektíve to ovplyvní zase myslenie ľudí, čiže nebudú nám venovať pozornosť, oni pre nich predstavujú väčšiu hrozbu. Ale je zaujímavé, že aké je dôležité slovo. Oni si to uvedomujú, aké slovo je dôležité. Aj výrazy, pretože oni žonglujú s výrazmi. Žiaľ, oni naplnili obsah slova v podobe, v akej to je dnes. Liberálna demokracia, liberáli tým fašistickým obsahom. A bránia sa tomu, sú urazení, preto máme titulok Liberálni fašisti sú urazení, že sú liberálni fašisti. Mainstream sa nám tým začal zaoberať vôbec týmto výrazom liberálnych fašistov, ale prisúdil to teda, vybral si dva terče. Ale v tej úvahe sa spomína ten pojem, a to je práve to zaujímavé, že sa na Slovensku udomácnil pojem liberálny fašista a že si to osvojila celá konšpiračná a dezinformačná scéna. No, všetci, ktorí to používajú a respektíve tí, ktorí nepatria pod petit ESET alebo JNT alebo pod Kolára alebo pod kohokoľvek sú dezinformačná scéna, samozrejme. Ani pod Lodera, ktorý to už síce predáva. Takže všetci oni sú informačná scéna, hoci úspešne dezinformujú. No ale to je termín konšpiračnej a dezinformačnej scény, pretože fašizmus nemôže byť liberálny. Fašisti vždy nenávideli liberálov a liberalizmus. Už to prvé. A dnes liberáli a liberalizmus koho nenávidia? Všetkých? Všetkých, ktorí nemajú ich názory? Počkaj, ja som si myslel, že oni nenávideli ľavičiarov, fašisti. No, takto to definujú, no tak oni majú tú tendenciu, zdá sa, ako jedna vyvolená obec, stále sa stavať do pózy tých obetí a tých najlepších. Takže liberáli a liberalizmus len zabudli povedať, že v tomto štádiu, vidíme to od Emilka Hodala,
od pubertálneho ultraliberála cez strednú generáciu, dajme tomu Arpa Čoltes, až po nejakého Šebeja. Čiže cez všetko to generačné spektrum vidíme, že oni nenávidia všetkých, to nemá ich názor. A hovoria si, že sú liberáli, alebo demokratickí, alebo demokrati sú slušní ľudia, liberálnu demokraciu presadzujú. A zamysleli sa teda Wringer, Axel Springer nad tým, že to znie neuveriteľne, ale je to tak. Ale že pred 5 rokmi sa vo verejnom diskurze s pojmom fašizmus narábalo pomerne opatrne. Áno, dnes sa to rozdáva na každú stranu. A novinári, aj politici sa tomuto slovu vlastne zámerne vyhýbali. A dnes sa to žiaľ používa, za to si môžu oni sami, lebo pre nich je každý fašista. A o fašistoch sa písalo, či hovorilo väčšinou len v historickom kontexte. Až, čo oni priznávajú, ten obrad údajne nastal v 2016, lebo na slovenského parlamentu sa dostala ľudová strana Naše Slovensko aj s ich teda názormi na obdobie slovenského štátu a existencie teda vlastného štátu počas druhej svetovej vojny. Prvý sa toho chytil Butorová babka, to je pre nich tiež pozitívna modla, ktorý okamžite začal hovoriť, kto je fašista, to nie, pridali sa k nemu ďalší a čo aj priznáva mainstream, a tak to je, politici, novinári, historici, my môžeme povedať, že prostitúti, politické prostitútky, akademické prostitútky, v diskusiách na sociálnych sieťach, potom už aj bežní ľudia, a už sa fašistovalo o 106. To všetko je fašista, kto nie je teda. A z fašizmu sa začali všetci navzájom obviňovať a stala sa nadávka zo slova fašista, ktorú môže schytať úplne každý. Keby sa tak zamysleli v tej redakcii, prečo asi? Kto spustil túto kampaň? Kto je každý fašista? A teraz im prekáža, že pojem liberálny fašista je na našej scéne a používa sa aj v súvislosti s predstaviteľmi progresívneho Slovenska. No nie len sa škaredo používa liberálni fašisti, používa sa aj progresívni poskokovia Sionu alebo progresívni sionisti, ale to radšej nespomenuli. A s prezidentkou, no veď však tá je z tej stranickej liahne, takže nemožno sa čudovať. Ale že tento pojem, aspoň to tvrdia prostitúti, a dostaneme sa k akademickým prostitútom, je oxymoronom. Čiže oxymoron, spojenie slov, ktoré si protirečia vo svojom význame. Kontradikcia. No, áno. To by bola, počkaj, lebo ja ťa to preraším, že to by bola pravda, keby oni boli naozaj liberálni. Hej? Tak potom by to bola pravda. Áno, ono si to protirečí. Protirečí si to, lebo oni sa nazývajú niečím, čo nie sú. Čo nie sú, práve preto. Práve preto, že teoreticky to je oxymoron, áno, ono si to teoreticky protirečí. Len oni obsah toho slova a hlavne liberalizmu naplnili dnes už niečím úplne iným a skreslili ho. Znovu sa vrátim k tomu najväčšiemu humanistovi. Ten žongloval so slovami a potom to takto vyzerá. Keď máme humanitárne bombardovanie, tak môžeme mať aj liberálny fašizmus. Ale kde sa ten pojem vzal? V mainstreame sa tým zaoberali historik fašizmu zo Slovenskej akadémie vied Jakub Drábik a politológ Pavol Hardoš z Fakulty sociálnych a ekonomických vied Univerzity Komenského. No a okrem týchto dvoch odborníkov sa spomína pôvod. A čudujeme sa, že prečo to vzniklo, že o liberálnom fašizme sa už hovorilo pred 100 rokmi. Zrejme prvý, kto tento termín použil, bol, aspoň teda podľa Jakuba Drábika, historika fašizmu zo Slovenskej akadémie vied. Ja dúfam, že raz bude aj historik liberalizmu, neoliberalizmu, historik ktoréhokoľvek totalitného režimu, aj komunizmu a bolševických zločinov, keď už je historik fašizmu, ale aj historik, ako hovorím, neoliberálnych zločinov, snáď raz, ale podľa mňa určite bude. A to už nebude Drábik. Takže ten, kto prvý použil podľa Drábika ten termín, bol britský spisovateľ H.G. Wells, považovaný za otca science fiction. A použil ho už v 32. pri svojom prejave v Oxforde. Vtedy kritizoval britské vládnuce elity, ktoré sa mu zdali skazené a vo fašizme videl prostriedok na obnovu liberalizmu a prirovnával to k historickému obdobiu, keď sa oživil katolicizmus, ktorý priniesol Ignác z Loyoli, ktorý organizoval protireformáciu. No ale už vtedy, ako tvrdí Drábik, ten jeho prejav bol kritizovaný ako nezmysel. A potom je tu niekto ďalší, len pred niekoľkými rokmi.
americký autor Jonah Goldberg, ktorý napísal knihu s názvom Liberálny fašizmus. V knihe sa snažil, ale ako to tvrdí Hardoš, ďalší teda, akademický znalec, to je práve ten politolog z Fakulty sociálnych a ekonomických vied Univerzity Komenského, v knihe sa snažil úplne bez podrobnej znalosti ideologických textov vykresliť ľavicový liberalizmus ako dediča fašistických a autoritárskych ideových smerov. Pohoršuje sa Pavol Hardoš. No, dnes keď sa na to pozrieme, tak dnešná podoba liberalizmu, ultraliberalizmu, ako hovorím cez všetky generácie, od najmladších cez strednú až po najstaršiu, dnešný liberalizmus žiaľ, áno, má autoritárske ideové smerovanie. Ale odborníci tvrdia, že len málo kto na našej scéne čítal Goldbergovú knihu alebo pozná Velsov prejav, pretože v slovenskom kontexte tento pojem znamená niečo iné. Nemusel každý čítať Goldbergovú knihu ani Velsov prejav, ale to, čo vidí v praxi, už len z toho prirodzene vznikne ten oxymoron, ktorý žiaľ prežívame na vlastnej koži. Ako vysvetľuje odborník z univerzity, akademický, ako ja hovorím, prostitúti, ktorí pre tento režim obetujú čokoľvek. No tak nie čokoľvek. Oni sa obetujú, aby mali ten svoj plat, granty a dobré postavenie. Fašizmus znamená niečo zlé. Keď má niekto ako oponentov liberálov a chce povedať, že oni sú tí zlí, môže siahnuť po tejto nálepke a povedať, že sú liberálni fašisti. Pojem sa k nám dostal a je prebratý bez toho, aby sa uvažovalo, v akom kontexte vznikol. Na čo nám hovorí Drabik aj Hardoš? Oni tvrdia, že liberálny fašizmus neexistuje. Že je to totálny nezmysel. A tvrdia, že fašizmus nemôže byť liberálny. Fašisti nenávideli liberálov a liberalizmus. Fašizmus a liberalizmus sú politické ideológie, ktoré nemajú spolu takmer nič spoločné. Ano, zase do toho vstúpim. Áno, majú pravdu. Ale to by museli byť tí, ktorí sa dnes označujú za liberálov, naozaj liberáli. A vtedy to je pravda. Lenže títo sa... To, vieš, keď to chodí ako kačka, znie to ako kačka, vieš, tak aj pláva to ako kačka, tak a to, čo oni robia, čo sa oni snažia presadiť, je fašistické a to, že politika a politické strany sú prepojené s týmito oligarchami, to je základ fašizmu. Takže oni sa chová sa tak, hej, preto je označovaný za fašistu a že je liberál, to iba on hovorí o sebe, ako ja o sebe hovorím, že som 20-ročná fotomodelka. To je celé. To je on vymysel. To nie, vymysel. Nie je to oxymoron, to, že... lebo nie sú, keby boli liberáli, áno, je to oxymoron a poviem, áno, máte pravdu. Ale keď sa bavíme o týchto ľuďoch, tak to oxymoron nie je a sedí to na nich. To je celé. Sedí to presne na tú definíciu, ktorú použil teda aj Jonah Goldberg, že liberalizmus je dedičom autoritárskych ideových smerov. Lebo dnes sa to potvrdzuje. A pokiaľ tam hovoria, že fašizmus nemôže byť liberálny, s tým by sme mohli súhlasiť, ale opačne. A liberalizmus môže byť fašistický. No žiaľ, v tejto podobe nadobúda tieto formy. Áno. Ale zase to nie je liberalizmus, lebo keď on povie, že musíme si obrániť demokraciu a preto musíme tomuto zapchať hubu, tamtomu musíme poslať nejaké komando so samopalom, aby mu strčili deťom k hlavám, toho zase musíme zavrieť, toho si musíme zavolať na políciu a vyšetrovateľ, tak teraz Kotlebu za nejaký billboard zavolali, a Kotleba tam vraví, alebo to popisuje, jak v 50. rokoch taký výsluch. No tak potom, čo to máš spoločné s liberalizmom pre báživého? Nič, nič. To len vy hovoríte, že ste liberálni, ale nie ste. No, to, že necháš tieto dva radiátory, aby sa pozvárali dohromady, a čo? To nič nie, na tom nie je nič liberálne. To je z ich pohľadu, alebo z pohľadu tej propagandy, ktorú šíria. Ale keď tam definuje politolog Drábik fašizmus ako ideológiu, ktorá sa snaží o znovu zrodenie národa, potiaľ to, dajme tomu, že to takto definuje, ale ktorý je podľa fašistov, a už tu sa dostávame do problému, v kríze, máme skorumpovaných politikov. Dekadentnú kultúru,
nefungujúce hospodárstvo. No, máme ho zatiaľ materiálne tak nastavené, že zatiaľ teda ľuďom poskytujú chlieba hry, ale nie všetkým. A morálne a eticky upadá. No tak ako to chcete riešiť? Nie je to pravda? Nemáme skorumpovaných politikov? Nemáme dekadentnú kultúru? Čo predvádzajú dnešní úchyláci? To, že sa vyzlečú, pobehujú po pódiu a tomu hovoria umelecké vyjadrenie? Máme hospodárstvo? Čo vlastníme? Aké hospodárstvo máme? Čím disponujeme? Kto nám vládne? Aké zahraničné firmy? Aké nadnárodné korporácie? Aké finančné skupiny? Aké máme hospodárstvo, ktoré zatiaľ teda ešte uživí ako tak ľudí? Každá automobilka. A morálne a eticky neupadáme? No áno, a to nie je otázka fašizmu. Ten stav tu je. Čiže keď to povieme, tak sme fašisti. Áno? Lebo tá situácia, ktorá je, je asi úplne iná. No podľa nich asi áno. A ďalšia ich definícia. V praxi je to diktátorský, teda ten fašizmus. Je to vláda jednej strany, ktorá podľa fašistov reprezentuje celý národ, snaží sa o totalitné ovládnutie spoločnosti a chce sa zbaviť svojich nepriateľov. No, nie je to vláda jednej strany, čo tu je, ale keď si zoberieme tú ľavicu, pravicu, stále je to o tom istom. A takisto, že tvrdia, že reprezentuje všetkých občanov. Snažia sa o totalitné ovládnutie spoločnosti. Od školského systému, cez akademickú pôdu, cez médiá, až pozície pracovné. Snažia sa o totálne ovládnutie spoločnosti a chcú sa zbaviť nepriateľov. No jasné, veď každý je homofób, xenofób, rasista, obmedzenec a neviem čo je všetko. A všetko sú to nepriatelia. A čo oni vyzdvihujú, to sú hodnoty. No a teraz sa pozrime na tie hodnoty. Liberálni demokrati a ich hodnoty. Základom liberalizmu je myšlienka, že sloboda je najdôležitejšia politická hodnota. Skutočne a pre koho sloboda? Nie pre náckov, nie pre extrémistov, nie pre xenofobov. My určíme, to mi znovu pripomína to, my sme strana, človek je nič. My určíme, aká sloboda, pre koho sloboda, kedy je to dôležitá hodnota a kedy ten druhý nemá právo na žiadnu slobodu. Takže liberálni demokrati a ich hodnoty. Keď nám hovorí historik fašizmu. Teda nie, že by ho propagoval, len ho študuje. Najvyšší čas, aby začal študovať aj neoliberalizmus. Ale čo nám hovorí historik? To znamená, že vládna moc berie svoju legitimitu od súhlasu ľudí, ktorých riadí. No veď ten princíp tu je, prídu voliči, my sme zástupcovia takého smeru názorového. Zároveň sú si v liberalizme pred zákonom všetci rovní. Ale čo? Že by skutočne všetci sú si rovní? Podľa toho, aké majú konta, akých majú právnikov, aké majú peniaze, aké majú kontakty. A nielen naši ľudia, aj druhá strana. Miklošovci, dzurindisti, radičovci. Počúvaj, lebo nie je ten Drábik kamoš s Trubanom? Nechodili oni spolu niekam? Niekde, popri nejaké lajne? Do botanickej záhrady alebo niekde. Takže všetci sme si rovní. Určite to by mnohí mohli povedať. Vo všeobecnosti presadzujú liberáli demokraciu, právo jednotlivca, sloboda slova, tlače i vyznania. Pokiaľ viem, tak všetky noviny sú na jedno kopito. Práva jednotlivca sú vyvolené. Veď Truban nám to jasne povedal, že kto by asi mohol voliť a kto by už nemal voliť. Práva jednotlivca. Predtým dzurindisti to hovorili tak opatrne cez všelijakých sajfov a týchto postpubertálnych moderátorov. A tí starí by už mali vykapať pri voľbách svojho času, ale dnes už dostala rozum. Ale svojho času to hovorila aj dnes moderátorka, ktorá je na každom kroku, ale už teda uvažuje a v každom vysielaní, ale už teda uvažuje normálne Banášová, ktorá tiež po pubertálnom veku ešte s týmto sajfom, ktorý dodnes zostal ako pubertálne postihnutý, tvrdili, že tam, kde sú hlasovacie miestnosti, tak v tých školách, že mali by byť čo na najvyššom poschodí, aby tam starí ľudia nevládali výjsť. No, tak akéže práva jednotlivca. Ako, to nám názorovo nevyhovuje, nech vykape, alebo nech nehlasuje. Liberál, sloboda. Sloboda, slova, tlače, vyznania. Vyznania, islám je nedotknutelný a všetko ostatné. Ako to je pochod za život? Pedofili, inkvizítori a čo všetko? Dovolila by si táto hejtová povedať niečo na adresu moslimov, na adresu židov alebo na adresu nejakého iného vyznania? No asi nie. Takže to je údajne, to sú tie hodnoty. Veď oni tie hodnoty v praxi nedodržiavajú. A pokiaľ teda tieto definície tomu nezodpovedajú, no tak bohužiaľ sa spájajú tieto termíny liberalizmus a fašizmus, ale opäť, pozrite sa, ako sa oni hrajú so slovami. Títo akademickí prestitúti prišli s tým, že
nemalo by sa hovoriť liberálni fašisti. Na najvýš radikálni liberáli, ale nie fašisti. Aha. Počkaj, takže nemalo by sa hovoriť to, akože to nesmiem hovoriť, akože mi to teraz zakáže niekto z nich? Nie, ale že to je to, že je to nezmysel, že to je zbytočné. To nie, je, ja som vysvetlil, že áno, bol by to nezmysel, keby ste vy boli liberálni kreteni. Keby to v praxi ste totalitárni fašisti, nič viac a nič menej. No, takže nie je to nezmysel, to má zmysel, lebo nie ste liberálni. No a práve o to tu ide, že keď nemáme hovoriť radikálni, nemáme hovoriť liberálni fašisti, lebo to nie sú fašisti, oni tie hodnoty, ktoré aj tak nedodržiavajú, alebo kašľú na ne zvysoká. Takže máme hovoriť radikálni liberáli. No ale potom prečo hovoríme fašisti? Tak hovoríme radikálni vlastenci, radikálni patrioti, alebo ultrapatrioti, lebo potom keď v súvislosti s liberalizmom môžeme hovoriť ultraliberáli, radikálni liberáli. To nepoužijem, ale hovorím, môžeme použiť aj extrémni liberáli. No a to sú liberálni fašisti. Ale pokiaľ sa to týka patriotov, vlastencov, identitárov, to sú všetko fašisti a neonacisti. Ale liberálkovia, ktorí by chceli strieľať, zatvárať a oxymoron, to už som spomínal, humanitárne bombardovanie, ako asi tak vysvetlíme, no ale tak oni sú schopní všetko. Ale to, čo si aj ty hovoril, aký je rozdiel medzi tým, či je to skutočný liberál alebo liberálny fašista? Na internete sa šíri tá definícia, áno, žiaden akademický prestitút ju nenapísal do svojej nejakej práce alebo do nejakých skript, takže asi sa to neučia na politológii, ani sa to neprednáša, ani Drábik, ani Hardoš to neprednášajú, ale ľudová tvorivosť, ktorá zodpovedá realite. Klasický liberál. Nesúhlasím s tebou, no urobím všetko preto, aby si mohol svoj názor slobodne hlásať. Progresívny liberál. My môžeme povedať neoliberál, ultraliberál, liberálny fašista. Nesúhlasím s tebou a chcem, aby tvoj názor bol trestne stíhateľný a ty si prišiel o prácu a skončil vo väzení. No veď presne tak uvažujú. Práve preto, keď si sa ty rozhorčil, že taký ste vy liberáli, veď vy nie čo sú robíte v praxi. No, a to je. Ale keď sa spomenieš teraz na začiatok relácie, tak tá POC, tá slniečkárka vyzerá vedľa tej Hanzelovej ako naozajstný liberál. Áno, ako klasický liberál. Hej. No a Hajzel Kovačičová tá vyzerá ako pokrokový liberál. Progresívny, neoliberál. Ja by som to volal finančný liberál. Za liberálna penízky fašistka. No. Takže len si to znovu zopakujeme. Nesúhlasím s tebou a chcem, aby tvoj názor bol trestne stíhateľný a ty si prišiel o prácu a skončil vo väzení. No a tak sa to aj deje. A keď už hovoríme o extrémizme, jednu udalosť ešte, ktorá je veľmi aktuálna, týka sa to 15. oktobra. Je to riaditeľka kampane Citizen Go pre Spojené kráľovstvo a Írsko, Caroline Ferrová, ktorá teraz čelí hrozbe väzenia, pretože si dovolila kritizovať transgenderizmus. My sme už spomínali, Citizen Go je komunita aktívnych občanov, ktorí spolupracujú, využívajú online petície, zasielajú výzvy, aby sa ľudia zapájali do akcie a chránia a podporujú život, rodinu a základné ľudské hodnoty. Ich cieľom je, aby tí, čo majú moc, rešpektovali ľudskú dôstojnosť a ľudské práva. Tam sa nemusíme baviť, či sú liberálne, či sú európske hodnoty, ľudskú dôstojnosť a ľudské práva. Citizen Go pôsobí na celom svete. Má kampane v 12 jazykoch, v 50 rôznych krajinách aktívne pôsobí, ústredie je v Madride a členovia tímov sa nachádzajú v 15 mestách na 4 kontinentoch. 15. oktobra je predvolaná na súd, kde musí čeliť nepriateľskému transgender aktivistovi, ktorý Caroline a jej rodinu mesiace terorizoval a žiada, aby mu Caroline zaplatila desiatky tisíc britských libier a išla do väzenia. Takže Caroline sa na právnické služby teraz skladajú ľudia. Tej filantrop nedá tisícky libier. Tu nepodporí, jak Raketeovej, keď sa vyzbierajú kultivovaní, slušní ľudia. Nie, Caroline sa nevyzbierajú zatiaľ, pretože čakajú súd a čakajú ju teda veľké výdavky, ktorými nedisponuje. A práve preto Citizen Go vyzýva ľudí, aby sa postavili za Caroline, pretože čelí transgender lobbystom. Čelí hrozbe väzenia a kde to všetko začalo? Caroline si dovolila kriticky napísať, to není hajtová, nevynadala, len kriticky odsúdila operáciu zmeny pohlavia 16-ročného chlapca.
a označila ju, že to je kastrácia, mrzačenie a forma zneužívania detí. Išlo totiž to o matku, matku v úvodzovkách dieťaťa, je to líderka radikálnej britskej transgender lobistickej skupiny Suzy Greenová. A tá teda žalovala pre toto vyjadrenie Caroline pre agresívnu a nenávistnú komunikáciu. Caroline len kritizovala rozhodnutie Suzy Greenovej nechať vlastného syna v deň jeho 16. narodenín podstúpiť operáciu, aby sa teda chlap zmena pohlavia. 16-ročný chlapec mal zmeniť svoje pohlavie. To Suzy Greenová rozhodla ako dobrá matka, no ale išla s ním do Thajska, pretože táto operácia je v Spojenom kráľovstve nelegálna. A thajské úrady boli týmto prípadom natoľko šokované, že následne takúto procedúru zakázali poskytovať osobám mladším ako 18 rokov. Bavíme sa o 16-ročnom chlapcovi, ktorého matka ho priviedla do tohto stavu alebo do tejto situácie. Takže polícia zrušila obvinenia proti Caroline. Ona si len dovolila napísať, že to je mrzačenie, kastrácia, zneužívanie detí. Obvinenie bolo zrušené, ale začal ju obťažovať a útočiť na ňu na viacerých platformách aj sociálnych sieťach agresívny transgender aktivista, muž, ktorý sa identifikuje ako žena. Čiže dnes už je to žena, Stephanie Haydnová. Napísal množstvo blogov, kde na túto Caroline, nie len on, ale aj ďalší, obsahovali tie blogy násilné a sexuálne hrozby a hrozili aj jej rodine a jej deťom. To je tá prenasledovaná menšina? Len preto, že ona napísala svoj názor, títo, opäť môžeme povedať, transgenderoví fašisti začali sa vyhrážať, násilne, vulgárne, obscenne písať o nej a o jej rodine. Dokonca Carolinina rodina zažila obťažovanie aj v reálnom živote. Tu je vidieť, že čo tieto hyeny sú schopné. Počkaj, ale Lubo, ja som si myslel, že sú liberáli. Lebo to o sebe, môže mať niekto iný názor na nich. Veď ona tak, nepovedala, a preto toto chcem povedať. Tak ste alebo nie ste liberáli? No samozrejme, že nie ste. Sú to liberálni fašisti. Ona len vyjadrila svoj názor, že to je choré 16-ročného chlapca dávať preoperovať. No a čo urobili transgender aktivisti, slušní, demokraticky tolerantní? Zistili, kde býva a začali v jej mene objednávať tovar a denne ho aj spolu s faktúrami posielali na jej adresu. Na jej manžela bolo podané anonymné udanie, že zneužíva 5 detí. Oni majú 5 detí. Takže polícia a sociálni pracovníci preverovali ich malé deti, či nemajú znaky zneužívania, a to zneužívanie bolo vylúčené. Takto treba strpčovať život transgenderovo. No ale v snahe využiť aj právny systém na jej šikonovanie bola obvinená z obťažovania a tohto transgendera a predvolanie na súd jej osobne k nej domov doniesol tento transgender aktivista, známy aj svojou kriminálnou minulosťou, dnes žena, včera muž, Haydnová. No a súd sa zakázal Caroline znovu spomínať tohto aktivistu a rozhodne nesmie o ňom hovoriť ako o mužovi, lebo už je to žena. No ale Hayden išiel ďalej. Od Caroline chce vysúdiť 100 000 britských libier, dostať ju do väzenia a dosiahnuť precedens v judikatúre, aby hovoriť o mužovi, ktorý sa identifikuje ako žena a vy o ňom budete hovoriť v mužskom rode, aby to bolo trestné, takzvaný misgendering. Čiže snaha zastrašiť, umlčať, finančne zrujnovať a potrestať. Nie, to nie je fašizmus, ona nejde do tábora pracovného, ani nič sa také nestane, len ju treba zničiť a jej rodinu transgenderovou toleranciou. A urobiť z nej exemplárny prípad, čo sa stane každému, kto sa bude kriticky vyjadrovať o gender ideológii. No ale za právne služby, lebo musí bojovať, aby sa bránila týmto útokom, no tak čelí veľkým poplatkom a práve preto je tá výzva, aby ľudia podporovali. A to nie je jediný prípad. V Británii učiteľ stratil zamestnanie, keď odmietol oslovovať žiačku, ktorá sa identifikovala ako muž v mužskom rode. Prípady, že sú ženy obťažované na toaletách mužmi, ktorí sa tam dostali pod zamienkou, že sa identifikujú ako ženy. Ďalší faktor, alebo ďalšia zvrátenosť. Biologickí muži, tzv. Transženy, ktoré súťažia v ženských športoch. Na hlavu postavená zvrátenosť. A ďalšie prípady, ktoré sú,
v radoch mladých ľudí, ale o tom sa nepíše, samozrejme. Keď ovplyvnení transgender ideológiou podstúpia sterilizačné amputácie zdravých orgánov, aby mohli zmeniť pohlavie a neskôr zistia, že to bola chyba, no ale to už sa nedá vrátiť späť. To už sú zase ďalšie psychické chyby. Takže toto všetko sa deje, ak to opíše tieto veci, tak ako je vidieť, je prenasledovaný, umlčiavaný, sná finančne zrujnovať. Uvidíme, ako teda ešte rozhodne súd, ale všetko to stojí peniaze. A v tom je tá sila, že takisto ako Schlesinger, Ova, my vieme, za čo dostávame od Sorosa peniaze. No táto banda, ináč sa to nedá nazvať, dostáva peniaze, je financovaná, môže ísť do sporov, ale normálny bežný človek, ktorý sa aktivizuje na základe svojich názorov, nikoho neohrozuje, len sa snaží svoj názor vyjadriť. Tomu chýbajú tie prostriedky a tu je tá cesta, ako ich ekonomicky lámať, zastrašiť ostatných a vlastne sa vyhrážať, vláčiť po súdoch, ohrozovať rodinu ekonomicky. Všetko toto, čo sa deje Caroline, je čo? Je dôkaz liberálnej demokracie? To je dôkaz toho, že nejaká menšina je utlačaná? Nie, to svedčí práve o niečom úplne inom. No ale potom máme akademických prestitútov, ktorí nám budú vysvetľovať, čo je liberalizmus a čo fašizmus. No možno, keď to niekde napíšete na nejaký počítač alebo na nejaký papierik a budete to písať na tabuľu alebo vysvetľovať žiakom, že toto je definícia. Definícia je síce pekná, ale v praxi to vyzerá úplne inak a definícia teórie treba približiť a prepojiť s praxou. A naozaj to v reálnom živote vyzerá úplne inak. Len aby som to úplne dovysvetloval. To je, keby Hitler o sebe tvrdil, že je liberál, hej, a niekto by ho nazval liberálny nacista. A každý by povedal, že áno, je to oxymoron, ale pozri sa, čo robíš. Hej, ty nie si liberál. Len vďaka vašim príspevkom sme nezávislí. Sme nezávislí. Rádio Infovojna. Tak, vítajte do poslednej časti dnešnej informačnej vojny. Ľubo? Áno, počujeme sa, snáď aj vidíme. Počúvaj, ja som počul zlé jazyky hovoria, že tento tvoj kamarát Braňo Dobšinský, že je v aktualitách. Áno. Áno. No a ja som nevedel, vieš, že od tej doby, čo sa ožral. Ani ja som o ňom nepočul a zrazu v aktualitách. Ale počkaj, tie zlé jazyky, aby som si to neodložil takú do koninu povedať. Zlé jazyky tvrdia, že išiel na rekreáciu na ostrov Antabus a keby ste náhodou nevedeli, kde je ostrov Antabus, keď máte slabé znalosti zo zemepisu, tak to je asi 5 km severozápadne od ostrova Ischias. Hej, hneď na luxemburskom pobreží to nájdete, obidva ostrovy. Vraj tam bol, vravia zlé jazyky, ja neviem, kde bol. Neviem, čo s ním bolo. On už viackrát bol, ale tým, že hlása tú správnu propagandu, tak je nedotknuteľný. Nejde o to, že teraz by nám niekto mohol vyčítať. To je nepekné vysmievať sa človeku pre jeho slabosti a pre nejaké životné zlyhania. Aké slabosti? Na tom by nebolo nič zlé. Že áno, stane sa, môže sa človek aj spamätať a vyrovnať sa s niektorými nedostatkami. Tu ide o pokrytectvo tej druhej strany, že pokiaľ to nie je človek z ich ideologického tábora, tak sú schopní o ňom povedať, uverejniť, napísať aj na jeho rodinu čokoľvek. Ako náhle je to človek od nich, samozrejme, že je tichučko okolo, nevenujú mu pozornosť a všimnite si, vždy sa im postarajú o prácu pre svojich ľudí. Nariekali to komando N zo slovenskej televízie, lebo ostatných, keď vyhadzovali a čistili, tí nemali rodiny, tí nemali hypotéky, tí nemali úvery, tí nemali problémy potom v rodinnom živote a nemalo to dopad na ich deti. Nie. Len oni, čo teraz budú robiť? Veď oni splácajú, hento splácajú, tamto splácajú. Keď sa to týkalo ostatných ľudí, vtedy im to bolo ukradnuté. Keď sa dostávali na ich miesta, takisto im to bolo ukradnuté. Len rozdiel je v tom, že keď oni čistili ľudí a vyhadzovali a ovládli všetky médiá, takže ľudia s inými názormi ani nemali šancu inde pôsobiť, tak teraz, keď sa oni ocitli v tej situácii, je o nich postarané. A sú v denníku N, sú v aktualitách, sú v smetiach, sú v týždni a nikto z nich nemá, ja mám teraz sociálne problémy. Liberálni fašisti a progresívni sionisti sa vždy o svojich ľudí postarajú. Darmo to budú vyčítať iným. Oni pracujú rovnako. Ja som ti dnes volal,
pamätáš, lebo som ti povedal, hľadal som nejaké video tejto Henriety Hajtovej, však ona bola v Markíze a vytapetovaný bol internet jej videami a nejakými reportážami. Skúste si dať do vyhľadávača na YouTube, že Henrieta Hajtová, čo vám vyhodí, boli stovky tých videí, ne? A takisto si tam hoďte, že Branislav Dobšinský, tam je jedno video ešte z RTVS-ky a nič. A v rozhlase, keď bolo... Kde sú všetky tie videá? Ten rozhovor nie je zaznamenaný niekde. Možno v archíve Slovenského rozhlasu, určite. Ale to jeho povestné... Aj my sme to púšťali. V našom archíve to tiež bude, lebo myslím, že sme púšťali tú nahrávku. Ale takisto o iných ľuďoch je čokoľvek na YouTube a na Facebooku a o niektorých ako keby sa zem zľahla. Prečo asi? Ja aj tým, že oni sú morálni, eticky, slušní, kultivovaní a ich sa takéto veci vôbec netýkajú, pochopiteľne. No, telefónne číslo je 0908 936 277. Ešte jednu vec chcem povedať tým, ktorí pozeráte alebo prispievate a potom pozeráte. A mali sme to posunuté z toho dôvodu to, o ten mesiac, lebo nestiahla tá kapacita. A kapacitu sme navýšili, takže tí, ktorí ste v septembri prispeli a máte nárok potom na pozeranie v novembri, tak takisto aj tí, čo v októbri, tak všetkých vás urobíme naraz a poriešime pred koncom mesiaca, poposielame vám, alebo vám automaticky predložíme, ak ste k príspevku napísali svoju e-mailovú adresu. A už to bude tak, že to bude vždy nasledujúci mesiac, takže vďaka tomu, že je to navýšené, tak tam vieme nastrkať o pár tisíc ľudí viac. Dobre, to je k tomu. A ja poďme sa pozrieť teda na e-maily, lebo určite aj také máme, že e-mail. A máme tu. Tak, píše to Tomáš, že pozdravím do štúdia. Rád by som opravil Luba v tom, že nie sú liberálni fašisti, ale fašisti s liberálnou tvárou. A takto by sa mali správne nazývať. Pozrite sa, to je... Ja hovorím o sebe, že som 20-ročná fotomodelka, ty sa na mňa pozrieš a povieš, a ty, to je starý chuj. A niekto príde a povie, že no dobre, 20-ročná fotomodelka, starý chuj. Hej, alebo chumaj, alebo čo. Hej. A teraz, ale keď sa na to reálne pozrieš, tak vidíš, že nie som tá 20-ročná, lebo inak je to oxymoron. Hej, starý chumaj a 20-ročná fotomodelka je oxymoron, keď to povieš na jedného. Hej. Ale keď sa pozrieš na to a vidíš, že nie som tá 20-ročná fotomodelka, tak ti vychádza iba z toho, iba ten starý chumaj. No jasne, lebo to je realita. A to je jedno, čo ja ti hovorím, že 20-ročná fotomodelka. Ale ty sa môžeš cítiť, ako chceš, veď Cigánikova je priekopníkom tejto teórie. No a ty sa tak cítiš. A keď ti niekto niečo hovorí iné, tak uráža tvoju integritu. Jeden odporný Martinčan sem napísal, no jeden hnusný odporný Martinčan, nejaký Jano, ľutujem toho Maročana, že nemal po ruke nič lepšie ako Schlesinger. To je, počúvaj, to je škaredé. To je veľmi, veľmi škaredé. Dobre, píše nám Richard, že prečo Kotleba práve teraz. Dobrý večer, doštudia pani. Keďže žijeme v liberálnej demokracii, Kotleba je podľa ultraliberálnych fašistov antisystémový hráč politiky a preto bude pred blížiacimi sa voľbami 2020 diskreditovaný akýmkoľvek spôsobom. To isté čaká aj stranou vlasti s volebným lídrom Harabinom. Treba sa na to zvyknúť, akceptovať to a bojovať proti tomu len vlastným umom a vytrvalosťou. Bohužiaľ, aj mainstreamové prestitúti sú na tej opačnej správnej strane barikády. Píše. Richard, my chápeme, hej? To nebola retorická otázka, že prečo teraz, my vieme prečo teraz, prečo nie pred dvomi rokmi, prečo nie pred tromi rokmi, to je skôr otázka. Dobre, niekto nám tu volá zo Švajčiarska, tak ho dajme. Dobrý večer, nech sa páči. Dobrý večer, prajem. Chcel by som sa ešte vyjadriť pani Sláhovej a jej odchodu tak Haló. Zle vás počujeme, strašne slabo. Skúste... Na to ste zmyslela. Aha. Skúsim zavolať neskôr. A byť hovorte už, keď ste sa dovolali. My to nebudeme do noci. No.
to sú nepríjemné témy, lebo ako sa oni častujú ako veľmi hnusné stvorenia, tak to už ani internet nemôže vydržať. A tak volal normálne, tak ja neviem. Tak aj linky padajú, keď sa hovorí o veľmi hnusných stvoreniach. Bláhová tá je definícia, už dávno to chcela. No škoda, že to už dávno nepovedala. Radovan nám to píše, že odporúčam súdružke Schlesingerovej, aby sa povozila na osobnom vlaku z Popradu do Levoče alebo do Kežmarku, hlavne v deň, kedy sa vyplácajú sociálne dávky. No, veď sme o tom hovorili, presne. Vtedy nech sa vozí, žiaden problém. Rozmanitosť, veď nech ide a nech si počkaj, užije rozmanitosť. Počkaj, on tu robí reklamu Slovensku a to sa mi páči, Rado, že bude obohatená od našich opálnych spolupčanov ďaleko lepšie ako v Maroku. Takže, no určite, určite. Takže Poprad, Levoča vyzerá lepšie ako Marakeš. A myslím si, že tam nebudú ani žiadne ženy v burkách, keď budú tie sociálne dávky. A keby no nebudú, tam, pokiaľ nebudú blesky a nebude hrmieť. Tak nebudú, to je zase ďalšia vec. A pokiaľ tam bude chcieť niekomu pritankovať, ja neviem, či to prežije. A to stačí, že pôjde do Kežmarku. Nemusí byť v Marakeši. Veď to. Keď tak chce pritankovávať bojovníčka za LGBTI, tak nech skúsi s týmto etnikom niekomu pritankovať. Možno iba chcela ísť na túto benzínovú stanicu s polkou nádrže. Ja natankovať. No, vidíš, s polkou nádrže, že si iba pritankuje trošku. No. Áno, ona, že ja len pritankovať, že len tak deci. Nie plno. Nie natankovať, nie že 10 litrov, ale len tak pol deci benzínu, len pritankovať. Dáme telefón a dobrý večer, nech sa páči. Nazdar, Lubo, nazdar, Noro. Posúka zo Šamorína. Asi vieš, o koho sa jedná, Noro? Neviem, ale v Šamoríne poznáme veľa ľudí. Že by Adrián zmenil hlas? Adrián. No. Keď už máte tú reláciu o tom fašizme, chcel by som jednu knihu z Amazonu, ktorá sa dá kúpiť na Amazone, volá sa Benevolence and Betrayal. Five Italian Jewish Families Under Fascism. V preklade je to, že benevolencia zrada 5 italianských židovských rodín za fašizmu. A v tej knihe je taký odstavec na strane 22. A som sa dovolil preložiť a prečítam ten preklad, ktorý tam je. V Taliansku bol židovský fašizmus skutočné ideologické hnutie, bol to masový jav tejto malej 47 tisícovej talianskej židovskej populácie v roku 1938. Na začiatku rasových zákonov to bolo viac ako 10 tisíc židov, teda asi jeden z troch židovských dospelých bol členom fašistickej strany. Unikátne medzi krajinami Európy. V Taliansku židia a fašizmus koexistovali spokojne a často veľmi harmonicky skoro 20 rokov. Pred rokom 1938 talianská fašistická ideológia bola oslobodená od antisemitizmu nemeckého národného socializmu. Mussolini bol pri moci 11 rokov predtým, než Hitler sa stal kancelárom Nemecka v roku 1933. A aj potom vzťahy medzi fašistickým talianskom a nacistickým Nemeckom boli často napäté. Mussolini verejne zosmiešňoval nemeckú rasovú teóriu a vítal nemeckých židovských utečencov v Taliansku. Takže je to na strane 22 v tejto knihe. Dobre, dobre. Na Amazone. Ďakujeme. To sú zaujímavé informácie, ktoré sa dozvedáme. Nepochybne nejakí historici zo Slovenskej akadémie vied by to spochybnili, že to nie je zodpovedný historický výskum a určite je to nejaká škaredá konšpirácia. Ale stalo by to za debatu, keď už sme mali toho historika fašizmu zo Slovenskej akadémie vied Jakuba Drábika, ktorý nám definoval liberalizmus a fašizmus. Či vie o týchto faktoch, ako sa Židia v Taliansku hlásili k fašizmu? Lebo tam je ten rozdiel, pokiaľ ide o nacizmus a fašizmus, a to je v židovskej otázke. Takže Židia ako aktívni fašisti, to by stálo za debatu potom na základe čoho posudzovať, či už obce, etnika, kto má akú vinu, kto sa na čom podieľal. Píše nám tu Jozef, že prosím okomentovať, máte nový výraz neonarcisti. Mňa sa môj 5-ročný syn opýtal, oco, čo sú to tí hovnosexuáli?
Vtedy som si iba pomyslel, ani nevieš, ako máš pravdu, synku. A to ma mi napadol jeden hnusný austrálsky vtip, tí, ktorí ho poznáte, začína tak, že ako donútiš homosexuál, aby sa vyspal so ženou. A samozrejme povedať to do eteru nemôžem, ale aj tam je telefón. Dobrý večer, nech sa páči. Dobrý večer, tu je Daniela z Českej republiky. Chcem ako povedať, prečo pre Čaputovú je dôležitejší deň 14. októbra, pretože po smrti Karla Gotta zomrela herečka Vlasta Chramostová, to je signatárka Charty 77 a patrí do tej havojnej bandy a tá bude mať pohreb práve 14. v pondelok o 11. hodine. A som presvedčená, že tam sa pohreb zúčastní pani Čaputová. Tak len toľko som chcela. Dobre, ďakujeme veľmi pekne. Zaujímavá informácia, tak to budeme sledovať, áno. Že či, lebo ona ide na Fórum 2000, to sú tie havloidné debaty, ale či sa stihne teda zúčastniť aj na pietnom akte, pokiaľ ide o Vlastu Chramostovú. No, dobre, uvidíme. Neviem, pozrite sa, keby som, ak by som bol prezidentom a v tej dobe by zomrel Karel Gott, ktorý teda asi tri generácie na ňom odrástli. A ja som to tiež ako mladý nepočúval, ale počul som to, lebo moja mama to počúvala samozrejme, takže ako jasne, v rádiu to stále hrali, ja neviem čo. A potom, keď som bol starší, samozrejme som k tomu už mal iný prístup. A ja keby som peším, tak by som do tej Prahy šiel, pretože som prezident. A pretože sa jedná o niekoho, kto nebude nahradený u nás určite nie a v Českej republike tiež nie. Hej, takže ako proste, rozumiete, toto je tak veľká udalosť, čo sa týka histórie našich dvoch národov. Ja to nechápem to, ale asi nie. Ale veď sme si to vysvetlili, že prečo nie. Veď to je jasné, ako oni uvažujú. To pre nich nie je osobnosť. Oni potrebujú iné postavy, ktorým sa kláňajú. A keď sa im ty nekláňaš, tak si neželaný, nežiadaný. Ale to si dobre povedal opäť. Aj ty vidím, že vnímaš to, čo Gretka hovorí, že išiel by si pešo do tej Prahy. Žiadna uhlíková stopa. Nie. Áno, ja som jeden z tých, Maďozare, ja som jeden z tých, čo nemá žiadnu uhlíkovú stopu. Nie, ja som jeden z tých, ktorý si nenechá od Čaputovej diktovať, akú ja mám alebo nemám mať uhlíkovú stopu, keď ona sa lieta lietadlom hoci kde, aj s tým druhým. Ale zajtra na besedu do Hliníka nad Hronom môžeš ísť pešo. A nie lietadlom? Nie. To by lebo ja to mám z domu ľudí, do Hliníka. Tak za ľudí. Lebo ja to mám z domu do Hliníka ďalej, ako to mal Kiska z Popradu do Košíc. A on išiel lietadlom. No, ale on si neuvedomoval, akú uhlíkovú stopu zanecháva. A ty už potom, čo Gretka ti povedala, ako si to dovoľuješ, no tak už vieš, že musíš ísť pešo. Dobre, pôjdem. Ale prídeš až o 2 týždne. Vidíme sa v marci. Asi tak. A dobre, a ešte pozrieme sa. Píše Richard. Dobrý večer, zastavila sa pri mne dcera, vidí na stránke šedé tričko a pýta sa, táto, prečo to bábo na tričko kope do radiátora? Hovorím, raz ti to vysvetlím, keď budeš väčšia. Išla k radiátoru, hovorí, aha, a kopla do radiátora. Kam tá mladiež speje? To je hrozné. To nemôže kopať len tak do hociakého. Musí byť pekne namalovaný. Rôzne, aspoň 7 farieb treba na ňo dať. A potom môžeš do ňo kopnúť. Ako dieťa, nie ako dospelý, samozrejme, v žiadnom prípade. No dobre. Ľubo, ja ti veľmi pekne ďakujem. Ďakujem za pozornosť všetkým poslucháčom aj divákom. S niektorými sa teda vidíme zajtra na besede a s ostatnými sa počujeme budúci týždeň v utorok. Do počutia, dovidenia. Tak, díky. A v pondelok mám pánov Žiarana a Foriša, tak bude sanda, nachystajte sa, lebo tak teraz už je zase veľa veľké halo okolo nich, aj Zuzana Pius si z nich spravila nejakých relevantných ľudí.
Uvidíme, popýtame sa ich nejaké veci, nebojte sa, budeme nachystaní, ale nachystajte sa aj vy a môžete im klásť otázky. Zajtra teda všetkým som poslal, ktorí sa prihlásili, všetkým som poslal e-mail, dneska okolo medzi pol 11. a 11. mali by ste to mať, ak to nemáte, tak mi ešte napíšte do rána, že ste to nedostali a že ste sa prihlásili na norbert@infovojna.sk, lebo niektorí to nevedia, napíšu na studio, keď hovorím stokrát, že Norbert, tak píšte na Norbert, ja to na studiu určite hľadať nebudem. A zajtra teda o 16. sa vidíme v Hliníku. Ďakujem všetkým, ktorí podporujú tento projekt. No a takisto vám ďakujem za pozornosť a prajem vám šťastnú a veselú dobrú noc. Len vďaka vašim príspevkom sme nezávislí. Rádio Infovojna.